Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Amen, Mária, amen. A ešte modlitba. Ó veľké, nebeské knieža, najvernejší strážca cirkvi, svätý Michal Archaniel, hoci ja, ktorý som nehodný tvojej tváre, ale dôverujúc tvoju dobrotu, vedený silným vplyvom tvojich modlitieb a tvojimi početnými dobrodeniami, stojím pred tebou s môjim anielom strážcom a v prítomnosti všetkých nebeských anielov. Prihováraj sa za mňa k stvoriteľom, aby som dnes podľa tvojho príkladu, otvárajúc sa Duchu Svätému, sa v každej chvíli odozdával Bohu, vyplňajúc v láske jeho vôľu. Nech spolu s tebou volám bez prestania, kto je ako Boh, v mene Boha Trojici jediného, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Opustite zlí duchovia toto miesto, z tejto budovy a nepozerajte sa, nepočúvajte, neničte a nerušte našu prácu, naše plány, naše výklady, naše modlitby, ktorými predstavujeme Boží plán spásy. Náš Boh je vašim pánom a rozkazujem vám v mene Ježiša Krista a pomocou jeho najsvätejšej krvi. Vzdialte sa a viac sa nevracajte. Amen. Bože, najvyšší náš Pane, svojou mocou učí, aby sme boli neviditeľní pre našich nepriateľov. A svätý Michal Archaniel, ktorý si už raz spolu s anielami porazil satana v nebi, pomôž nám poraziť ho na zemi. Buď mojou mocou počas celého života, aby som nikdy neurazil Boha myšlienkami, slovami, skutkami a bráň ma proti všelijakým satanským pokušeniam a hlavne proti tým, ktoré atakujú vieru a čistotu a v hodine mojej smrti vypros pokoj pre moju dušu a priveď ma do večnej vlasti. Amen. Na 7 som objednal u chlapcov špeciálne efekty. Začína už hrmieť. Malo to byť krásne a intimné. Drahí moji, tak ste pripravení? Áno. Takže počúvajte. Pred 2 rokmi som mal tú možnosť tiež sa tu zdieľať so skupinou a niekoľkí z vás tu už predtým boli. Rozoberali sme určité témy. Toto, čo hovorím, nie je to výklad demonologický, ani filozoficko-teologický. Ja takéto veci nerobím a ani nechcem. Jednoducho sa s vami delím postrehmi. Delím sa s vami mojou praxou a nie len tou a budem vám chcieť tiež predložiť moje svedectvo o tejto skutočnosti, ktorú nemáme možnosť vidieť. Ale ona existuje. O tejto skutočnosti a o tomto priestore, ktorá je okolo každého z nás. A to od narodenia až po smrť. Dnes sú ľudia úplne ľahostajní, a to všetci. Vaši rovesníci, moji kolegovia kňazi. Veľa ľudí je ľahostajných touto problému. A stále hovorí, vieš, to s tým diablikom je tak všelijak. Nepoznáme to úplne. Sú to len také metafory a Pán Ježiš nás chcel len nastrašiť. Ale nakoniec bude taký milosrdný, že všetkých spasí. A pravdepodobne v pekle už nebude ani diablov. Už sú tam dávané rekolekcie. A sú to herézy, ktoré ja som počul na internete. A to také niečo, také rekolekcie v pekle. Také niečo určite neexistuje a veľa mojich kolegov z fachu je zhrozený, že niekto môže na internet také veci napísať o rekolekciách v pekle. Lebo peklo to nie je miesto, ako mi niekto povedal. Otče, ja si týmto nerobím starosti, lebo ak pôjdem do pekla, tak to aspoň bude taká dovolenka na Tenerife. Super, teplo, no ľudia majú takú predstavu hroznú. Infantil. A to dospelí ľudia úplne bagatelizujú tieto veci. Pred 2 rokmi som hovoril o tomto nebezpečenstve. Ako to všetko vlastne funguje. A môžete si to na YouTube vypočuť, lebo sa nechcem so všetkým opakovať tu dnes. Hovoriť to, čo som už povedal. Pozrite, už sa to začína. A to všetko, už to preháňajú. ale ten...
Ale nechcem toto všetko duplikovať, pretože dnes spravím to, čo som ešte nikdy neurobil. A dám slovo samému Satanovi. Znie to trochu divné, ale ako budem hovoriť o tejto celej štruktúre, ako to vyzerá, tak to bude, ako to bolo pred 2 rokmi. A dnes by som chcel dať slovo jemu. A môžete sa spýtať, o čo mi tu ide? Prečo jemu? No, lebo tak sa to niekedy pritrafí počas tohto boja, lebo ten boj je duchovný a to, čo som vám dnes v kaplnke spomínal, či veríme alebo nie, boj je o každého z vás. Keď neveríš, je to dobre pre neho. Ako sa hovorí, už ťa má vo vrecku. Asi na jeho strane. A keď veríš, tak začínaš bojovať a on ťa začína pokúšať. Niektorí ľudia nechcú veriť, pretože majú takú hlúpu filozofiu. Ja sa do neho nestaram, on sa nestará do mňa. A to dokonca aj kňazi. Ja sa o neho nezaujímam, on sa o mňa nezaujíma. On hovorí, je to tvoja vec, tvoja práca, sprav si tam niečo s tou dievčinou, s tým chlapcom. Ja budem radšej od toho ďalej. Sú od toho ďalej, lebo sa boja. Je to strach. Vedia, že sú zranení. Vedia, ako sa to hovorí, že majú niečo za nechtami. A je lepšie sa v tom nevrtať. Lebo to sú veci temnoty a veľa ľudí, ako som už hovoril, v tieto veci vôbec neverí. A diabol o tom vie. A on robí všetko, preto aby sme v to neverili. A v týchto časoch mu ponechávame voľnú ruku. To, čo budem teraz hovoriť, je tiež podopreté známym veľkým exorcistom Francescom Bamontem. Jeho majstrom bol veľký taliansky exorcista Gabriel Amort. To bol jeho majster a to bol kňaz, pre ktorého to bol celý jeho život. A on zanechal veľa zápiskov a ja tiež mám svoje skúsenosti. A dnes by som vám chcel ukázať, ako to vyzerá z tej druhej strany. A môžete povedať, jak to, že Satan? Veď Satan je otec klamstva. Áno, je. Nemôžeme mu veriť. On je klamár. Nehovorí pravdu. Ale niekedy sa pritrafí, že on prinútený musí povedať pravdu. A toto je neskutočné. On to neznáša. On je jednoducho nazúrený a robí všetko preto, aby ťa zmýlil. A to je jeho taktika. Ale prinútený začína hovoriť pravdu a hovorí o tejto druhej skutočnosti. My poznáme skutočnosti o Bohu zo Svätého písma, od mystikov, z nejakých iných zdrojov a vieme, ako to je. A niekedy všetko vieme a je to nám také nudné. A na druhej strane, povie vám to zo svojej skúsenosti, keď niekedy prichádza k tomuto boju, Satan začína hovoriť, čo je na tej druhej strane. Nechce to hovoriť, ale s takou zlosťou, takou fúriou začína hovoriť. A práve vtedy hovorí pravdu. Ako to on vidí, prečo je to tak. Určite to nie sú teologické výklady, ale v mojom prípade poviem vám otvorene. Moje kňazstvo, odkedy som to začal robiť pred 10 rokmi, jednoducho vzrástlo. Ja nemusím čítať nejaké veľké knihy, aby som uveril, či je to pravda alebo nie. Ja viem, že tá skutočnosť existuje, lebo ja sa nachádzam úplne v strede toho všetkého. Úplne v strede. Nachádzam sa v strede a Boh ma samozrejme drží, aby som niekoho oslobodil. Ale Satan ma chce rozdlaviť. A spravil by to, lebo je to anielský tvor. A ja proti nemu nemám žiadnu šancu. Ale on, Boh, bdie nado mnou. A jedine, čo môžem to spraviť, lebo to on robí cezo mňa. To ja nerobím, lebo ja nie som žiadny šaman. To Boh koná cezo mňa. Neúmyselné vysvetľovania zlých duchov počas exorcizmu. Taký je názov a budem preplietať rôzne veci, aby som sa neopakoval spred 2 rokov. Niektoré veci vám budem vysvetľovať zo svojej praxe, skúsenosti, ako ja to vidím. Dnes viete, kresťanstvo na západe. Viete, dnes veľmi populárne je kresťanstvo byť bohatý a zdravý, ktoré hovorí o tom, že máš byť bohatý, že Pán Boh ti dá úspech, peniaze, deti, zdravie a budeš uzdravený, ako tie uzdravenia na štadiónoch. A ja nehovorím o tom, čo sa tu deje v Poľsku, ale to, čo sa deje v Amerike, v tých televíziách amerických. Jednoducho tam všetci idú, pretože on mi dá to, on mi dá tamto. Tak úžasne sa cítim a také kresťanstvo je veľmi populárne. A tam prichádza tisíce ľudí na tie obrovské stretnutia. A samozrejme, tam nie je reč o kríži.
O utrpení. O takom niečom tam nie je reč. To ako o tom hovoria Angličania, vyšší vožci, také úžasné skupiny, všetko je super, Pán Ježiš je super, ako mi je super. A keď sa začína niečo diať, tak tento Pán Ježiš sa začína stávať neznesiteľný. Kedysi som mal taký exorcizmus, a musím to skrátiť, bol to exorcizmus ženy, ktorá bola hrozne posadnutá a prišla z Poľska. Nepríjmam ľudí z Poľska, ale niekto sa za ňu veľmi prihováral. Tak, že už jej nikto nevedel pomôcť. Bola to chudiera a veľmi trpela. Musím to skrátiť. Takže po 4 dňoch, a to bol boj, 6-7 hodín denne. A bol to boj o život. A pamätám si, bolo tam horúco. Mali sme ventilátory, bola tam celá naša skupina. A v určitom momente som zazrel, a bolo to na sviatok Božieho tela minulého roku, a keď tá žena už ležala na podlahe a ešte s ňou tak hádzalo, ale už tak všetko v nej dohorovalo. Bol tam posledný, ktorý už nemohol, a v určitom čase pred tou poslednou agóniou, keď ešte chcete uhrísť, povedal také slova: ja by som ťa už dávno zabil, ty skúr, ale ona ťa chráni. A viete, kto je ona? Najsvätejšia matka. Dávno by som ťa zabil, ale ona ťa chráni. A v tomto momente odišiel. Počujte, ja som si sadol a začal som plakať. Ja až teraz som si uvedomil, čo on mi povedal. A to len dávam príklad, že Satan nechce, ale Boh mu dáva príkaz, aby to povedal. Ja som si tak sadol a hovorím, kým som ja? Že ona ma chráni, veď on by ma hneď roztrhal. Ale ona ťa chráni. A tu vám dávam len príklad, lebo vám chcem povedať, prečo vám chcem hovoriť to z tejto druhej strany. Čo Satan hovoril v čase exorcizmu? Čo hovoril o tomto priestore, ktoré je nepoznané, ktorému sa neverí? Priestoru, ktorému nechceme veriť, ktorý je temný, špinavý. A nikto sa týmto nechce zapodievať. V krátkosti vám opíšem situáciu, ktorú nazývame neúmyselnou, nedobrovoľné poučenie démona. A tieto príklady sa týkajú skutočného posadnutia. To nie sú len také nejaké príklady. To sú príklady typického posadnutia. A to ľudí, ktorí boli úplne posadnutí satanom. A v tomto momente nastupuje ten boj medzi exorcistom, kňazom a satanom. A to je vojna na život a smrť. Je to veľmi nepríjemné. Keď raz počas exorcizmu boli vypovedané slova z rímskeho rituálu, koreňu zla, zvodcovi ľudstva, pôvodcovi utrpenia, zhrnul svoje konanie kategorickým spôsobom. Našou povinnosťou je pokúšať. Takto povedal diabol. Našou povinnosťou je pokúšať. Stále, a to každého bez výnimky. Všade, a to bez ohľadu na všetko. A stále sa nám podarí niekoho oklamať. A niektorých získame už navždy. Počujete, čo povedal? Úlohou satana nie je posadnutie človeka, ale pokúšanie. A je to jeho hlavná úloha. Pokúšať. A to nie je moja múdrosť. Je to to, čo sa týka každého z nás. A kde sa odohráva ten hlavný boj? Kto to vie? A dnes ráno som to povedal inej skupine. Tu, v hlave. Nie v mojich intimných miestach, ale tu v hlave sa odohráva ten hlavný boj. Tu je to bitevné pole. Tu sa to všetko odohráva. A tu sa aj odohráva to pokúšenie. Je to pekne podelené, že? Najprv je myseľ, potom je súhlas a skutok. Lebo keď príde myšlienka, to ešte nie je hriech. Kedy dokonca nedáš tomu úplný súhlas, ešte nie je to hriech. Ale v momente, keď dávaš úplný súhlas, otváraš dvere. A v tomto momente je skutok. A do toho môžeme vložiť všetko. V hlave sa to všetko odohráva. A preto pokúšanie je základným aktom konania zlého. V to, do čoho niektorí vpadnú navždy. Pamätajte si tieto slova. To nie sú moje slova, ale slova satana. Niektorí do toho vpadnú navždy. Ja som tieto slova čítal už veľakrát. A niekedy na modlitbe o tom uvažujem, lebo to je to, čo hovorí nepriateľ. On vie skoro všetko, lebo to je anielská bytosť. Niektorí vpadnú navždy. Čo sa to deje? Je koniec. Tak človek sa zamotáva do tejto sféry a potom z toho už nie je únik. A to nie je tak, že príde exorcista,
že tu ma niečo bolí, tak kňaz mi poradí. To nie je také jednoduché a preto niektorí vpadnú navždy. Počas iného exorcizmu povedal, on chce, aby duše boli slobodné a sveté a ja chcem, aby boli zotročené. On, čiže Ježiš, on chce, aby duše boli slobodné a sveté, ja chcem, aby boli zotročené. Zotročenie. A tu si tiež všetko môžeme do toho vložiť. Zotročenie sexuálne, zotročenie závislosti na drogách. Veď viete, aké sú zotročenie. Veď nerozprávam s deťmi. Ja chcem, aby človek bol zotročený a to je jeho zámer. A preto si pamätajte, čo hovoril apoštol. Buďte ostražití a modlite sa, lebo diabol ako lev krúži okolo a hľadá, koho by zožral. A to neustále, ale nežiť v panike a strachu. Je tu diabol, čo vám rýchlo robí. Tu o to nejde. Ale buďte ostražití duchovne, lebo vpadnete v osídlia satana. On s vami zatrasie v jednej sekunde. Ale ako z toho potom výjsť? A to sú už problémy. Takže to je to, aby boli zotročení. A ak ide o moc modlitby, keď sa vypovedali slova svätý, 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 počas exorcizmu povedal, keby ste padli pred ním na kolena a velebili ho tak, ako to robia anjeli, nemali by sme nad vami takej nadvlády. Rozumiete, ako my dnes velebíme Boha? Ako my dnes padáme na kolena, lebo keby ste padli pred Bohom na kolena, on by sa vás nemohol ani len dotknúť. Keby ste sa skutočne modlili, on by sa vás nedotkol. Keby som sa ja modlil, neodišiel by som z kňazstva. Keby sa reholná sestra modlila, nemala by krízu. Keby sa v manželstve modlili, neboli by také pokúšania. A keby ste sa takto modlili, ja by som nad vami nemal žiadnu moc. Vy sami nám ju dávate. A tiež povedal, moja pýcha je mojou mocou a mojim prekliatím. Pýcha satana je mojou mocou a mojim prekliatím. Pýcha, viete, je to opak lásky a pokory. Pokora je u Boha, pokora je u Ježiša, pokora je u nás. A pýcha je opakom. Pyšný človek padá, lebo Satan je pyšný. Ja som Boh. Ja tu chcem to riadiť. Ja som pánom tohto sveta. Takže pýcha je mojou mocou a mojim prekliatím. Veľmi často má túžbu, aby sa mu zdávala úcta, tak ako keby bol Boh. On chce to, aby sa mu zdávala úcta. A nechce sa zmieriť s tým, že je len jeho stvorenie, že je ilúziou, že sám je Bohom a sám si vyžaduje, aby ľudia mu zdávali úctu, ktorá patrí jedine Bohu. A ja nehovorím o satanistických sektách, lebo oni ho uctievajú, ale o tom, čo všetko robíme proti Bohu. A Satan potom túži, aby každý z nás ho uctieval. A preto je taký zúrivý, lebo tá pýcha ho zabíja. Lebo keď ja s ním bojujem, ja nechcem tu používať nejaké slova, ale ja niekedy už psychicky neviem vydržať. Ako on z toho človeka nechce výjsť. To je ako keby človek vyťahoval nejakú chobotnicu, ktorá má 100 chápadiel a je tam zamotaná, zapletená. On sa tam dlávi a ťažko si dať rady. Ani si len neviete predstaviť, ako je to ťažký boj. A to preto, lebo on chce, aby sme mu oddávali česť. Často sa to stáva a naposledy som mal takýto prípad. Prichádzajú ku mne ľudia, ktorí chodia do kostola, modlia sa rúženec, jazdia po svätých miestach a každý deň chodia do kostola a sú posadnutí. Ako to je? Počúvajte, niektorí mi hovoria, že toto je, Otče, nemožné. Ak niekto chodí do kostola, ak niekto sa modlí ruženec, ak sa niekto spovedá, ako môže byť posadnutý? Diabol tam predsa nemôže byť. Ale je. A mal som tak. A aj mám. A práve teraz s takýmto človekom pracujem. Ako môže byť takýto človek posadnutý, keď je takzvaným nábožným človekom? A takú otázku som si niekedy prečítal a jeden z exorcistov mi dal odpoveď. Mal niekedy taký prípad, keď žena, veľmi pobožná, aspoň tak sa zdalo, chodila do kostola a bola tiež posadnutá. A raz Satan na to odpovedal slovami, keď sa ho exorcista opýtal, že prečo si tam vlastne? Prečo, keď táto žena je na omši? Prečo, keď táto žena sa modlí, keď je slúžená svätá omša? A ty to všetko znášať, veď mal by si manifestovať, vrešťať. A viete, čo on odpovedal? A to je dôležité. Ja som tomu nemohol uveriť. A on povedal, viete prečo? Lebo len 3 osoby v kostole verili. A preto som mohol byť v týchto ľuďoch, lebo len 3 osoby v kostole verili. A zvyšok tam boli len tak. A či to nie je pravda?
Pre mňa to bol šok. Otázka bola, či kňaz bol medzi tými tromi. Kto boli tieto tri osoby? Ja to neviem. Ale to mi dalo tú odpoveď. Príklad toho kňaza, ktorý to povedal, dostal som odpoveď na moju otázku. A to nie je o tom, že ja vypijem Pánov kalich a zjem niekoľko eucharistií. Diabol to vydržal, ale on nevydrží moju vieru. Viete, prečo potom na takých veľkých stretnutiach, kde sú charizmatici, kde sa konajú nejaké veľké modlitby, vtedy tam sú manifestácie zlého, ľudia padajú, kričia, nemôžu to zniesť. A nie preto, že kňaz je nejaký veľký charizmatik, nejaký veľký guru. Tu nejde o toho, kto to vedie, ale je tam 500 ľudí, ktorí veria. A nie len 3 osoby vo farskom kostole. Je tam 500 ľudí, ktorí veria. A ten diabol nemôže túto vieru zniesť. A preto je toľko veľa manifestácií na týchto stretnutiach a rôznych charizmatických konferenciách. Neviem, či vám je jasné to, čo hovorím, ale pre mňa je to šokujúce, lebo len 3 osoby tam skutočne veria. Preto ja si tam v pokoji prebývam. A práve preto ja mám tieto prípady tiež sa stáva v niektorých prípadoch, že diabol hovorí, vzdávajte mi úctu, ja som Boh, ja som všemohúci, mňa vzývajte. A viete, aké to je nebezpečné? Dnes ľudia sa vysmievajú, že neexistujú tzv. Zmluvy. Čo? Práve takíto robia zmluvu s diablom. Mladí ľudia robia tieto zmluvy. Študenti, biznismeni. Samozrejme, najväčším paktom je podpísanie tzv. Dohody. Ale koľko ja som mal takých ľudí, že nemohli sme na to prísť, že čo sa stalo, že sa tam vošiel. Už som bol na konci s nervami a hovorím, Pane Ježišu, Duchu Svätý, daj mi prosím nejaké svetlo, že prečo tá osoba, lebo ak ja na to neprídem, tak ja si tam môžem hovoriť nejaké rituály. Ja hovorím, prečo to tak je? No a náhle sa ukázalo, že ona bola dievča, mala nejaké zlyhania, niečo z mladosti a prosila o to, Pane Bože, keď Ty mi nepomôžeš, tak poprosím diabla. A táto jedna veta stačila, aby on do nej vošiel. A my si to nevieme ani len predstaviť, keď poviem, ja poprosím diabla, aby som spravil skúšku, aby som mal dobrý biznis. No o všetko. A ľudia prosia. Vy nebuďte naivní. A ľudia prosia. Ako sa to hovorí, vypálim niečo hlúpe, ale to vypálenie stačí, aby odomkli kľúč tej druhej strany. A vtedy začína tragédia. Vzývajte mňa, tak hovorí Satan. A chráň vás Pán Boh. Nikdy v živote ho neproste o nič. A je to tak, ako to stále hovorím. Poprosíš ho a on príde naspäť s účtenkou. On vám nič nedá zadarmo. Pán Boh vám dá z lásky. Ale Satan vám nikdy nedá nič zadarmo. Účet vám príde za 2 roky, za 5 rokov. Uvidíte, ako budete skákať. A takíto ľudia, ktorí sa s tým hrajú, hovoria, taký dobrý chlapík je ten diabol. On je skutočne super. On mi dá všetko. Počúvajte, ale to je v skutočnosti armáda ľudí, ktorí prosia diabla o pomoc. Vedomky alebo nevedomky. Nikdy ho však nevzývajte. Takisto pokúšanie. Pamätáte si, ako to bolo na púšti? Dám ti to, ale skloň sa predo mnou. Len jednu vec diabol chcel. Kľakni si predo mnou. Priznať, že on je tvoj pán. On to chce. On to chce od každého z nás. A ja tiež nie som od toho oslobodený. Všetci sme na tej istej lodi. Preto nikdy v živote nepaktujte, neproste a ani o tom nežartujte. To je tak, ak niekto povie, nech ho vezmu diabli. A koľko ľudí o tom hovorí? Nech ho vezmu diabli. A aj ho vezmu. A potom sa budeš čudovať. Ale to už je ďalšia vec. Boh Otec vtedy, keď už dochádza k totálnemu boju so Satanom, ja hovorím, musíš sa upokoriť pred Bohom. Musíš sa pokoriť. A on to neznáša. A niekedy trvá 2-3 hodiny, aby povedal sláva Otcu i Synu. Počujte, čo sa tam deje, ale nemám pri sebe nahrávky. Ale čo sa tam deje, aby on povedal sláva Otcu i Synovi. A keď tam letia nadávky, a keď povieš sláva Otcu i Synovi, vtedy musíš výjsť. On jednoducho sa nechce pokoriť pred Bohom. Naposledy som mal takú ženu, 20 rokov,
v New Age, čarodejka. Vo všetkom bola zapletená, čo si viete predstaviť. A spravil som rozpoznanie a tak ďalej. A keď začala, vtedy, keď ešte bola so mnou v kontakte, ešte predtým, ako ju on úplne neovládol, hovorím, musíš sa zrieť všetkých týchto duchov. Ale ona nemohla vypovedať slovo Ježiš. Hovorila po anglicky a hovorila v tom zmysle, že zriekam sa ducha v mene a nemohla. 6-7 hodín takto diabol konal, aby ona nemohla vypovedať meno Ježiš. Satan to nemôže povedať. Jemu to nemôže prejsť cez hrdlo, lebo keď to povie, už vie, že je porazený. Keď sa hovorí o úcte, ktorá patrí jedine pravému Bohu, odpoveď démona je stále násilná, plná pýchy, nikdy, prenikdy. Nikdy to nevysloví. To ja som Bohom. Poobzerá sa dookola, pozrite, ako všetci idú za mnou. Všetci hľadajú to, čo im chcem dať. A toto je dôležité, ako všetci hľadajú to, čo ja im chcem dať. To nie je to, čo ja potrebujem, ale to, čo on nám dá. To ako tí, čo chodia po domoch, prinesú ti nejaké hrnce alebo počítače. Ja ti to chcem dať. Oni hľadajú to, čo ja im chcem dať. Počujte, na touto jednou vetou sa môžeme pozastaviť a môžeme spraviť rekolekcie. Nejakú prednášku. To on nám ponúka. A my vo svojej hlúposti, naivite, my to kupujeme. A my hovoríme, že to je super, že to je trend, že všetci takto robia. Lebo to povedali v telke, je to na internete. Lebo niekto to vymyslel. On nám to dáva a my to kupujeme. A práve v tomto momente nastupuje dráma. A nenechajte si vtlačiť ten podvod, lebo vtedy skutočne začína dráma. Ako všetci hľadajú to, čo im chcem dať. A inokedy som mu povedal, nie je iný Boh, jediný Boh, Otec, Syn a Duch Svätý. A môj Boh je tiež tvojim Bohom. On odpovedal, môj Boh je vláda, ktorú mám nad ľuďmi. Toto je ďalšia vec, na ktorú treba myslieť. A on má moc. A hovorí ďalej. Keď si to zoberieme prakticky, tak povedal, že sa považuje za Boha pre ľudí, ktorí sú ďaleko od skutočného Boha a žijú v hriechu. A ak žiješ v hriechu, tak si na jeho strane. Tak to hovorí Sväté písmo, tak to hovorí svätý Jan v Janei. Keby ste si prečítali tie jeho kázne. A keby ja som začal čítať jeho kázne, tak by ma určite biskup prepustil, že som nejaký veľmi radikálny. A to bol svätý Jan z Janei. A k tomu sme priviedli cirkev, že o tom dnes nemôžeme hovoriť. Nemôžeme strašiť ľudí v kostole. Nemôžeme deťom hovoriť na prvom svetom prijímaní, že existuje nejaký diabol. A to určite príde aj tu. A to budú ľudské práva, pretože takto si to žiada Európa. A on hovorí, že sa považuje za Boha pre ľudí, ktorí sú ďaleko od Boha a žijú v hriechu. A hriech je to, čo ho láka. Hriech je to, čo ho láka. A preto to nemôžeme zľahčovať. Ľudia, ktorí žijú v hriechu, nie len nejaký človek je posadnutý, ale to sú skupiny ľudí, ktorí sú posadnutí. Skupiny ľudí. A to cez muziku, cez kybernetický priestor. Predsa tu máme cez 2 milióny strán, ktoré sú pornografické. Ako o tom už hovoril pán Lešek. A aj iní ľudia, ako to funguje, čo je to za kulisy. Ako tieto strany sú prekliaté, aby si vpadol v ich osídlia. To nie sú len obyčajné internetové stránky. A všetci do toho padajú. Od vás, či mladí, či starí. Všetci, neexistujú výnimky. Ale dnes, potom sú to médiá. Potom sú to svetokrádežné spovede. A o tom budem hovoriť zajtra, lebo je to veľmi dôležité. Zatajenie hriechu. Keď som nepovedal pravdu. A ja vám poviem, kde je diabol. Detailov. On si z vás robí srandu. On sa z vás všetkých smeje. Ja to viem, ja som tiež v tom bol, ja som to tiež robil. A viem, čoho je on schopný. A dnes sa mi otvárajú oči. Takže on má moc. Keď trváš v hriechu, on má nad tebou moc. A nezáleží na tom, či ja mám kolárik alebo čokoľvek na hlave. Či som nejakým direktorom nad všetkými. Má moc, keď žiješ v klamstve. A žiješ tiež v hriechu. A ďalej hovorí takto. Najviac nenávidím jednu vec. A to vtelenie. Vianoce. A čo my máme dnes na Vianoce? Všelijaké ozdobky, dekorácie, koledy v supermarketoch, jingle bells a takéto rôzne veci.
Kde sú tieto Vianoce? Čo sa stalo? Ešte tam, niekde možno v Poľsku. Ale všade inde už nie je nič. Viete, že Vianoce Satan najviac nenávidí? On to nemôže zniesť. On to nestrpí. Vtelenie je najhnusnejšia a najpokorujúcejšia vec, hovorí Satan. Len my vieme, akým hnusom nás naplnil, keď na seba prijal to vaše ľudské telo. Jakým hnusom? A viete prečo? Pretože Boh sa pokoril. A tu je pýcha. Ako Boh sa mohol narodiť v stajni, ako človek v špine a v hnoji. Ako Boh sa takto mohol upokoriť. Jednoducho Božie narodenie Satan neznáša, lebo týmto ho Boh pokoril a on vedel, že toto bol jeho začiatok konca. V momente, keď sa Ježiš Kristus, Syn Boží, vtelil. Takže tu máme túto pokoru Boha. On neznáša túto pokoru Boha. A my sme čo dnes spravili? Už nemôžeme hovoriť Božie narodenie, veď nebuďme naivní. Kto to riadi? Už to nemôžeme v Anglicku, vo Francúzsku, určite už ani v Nemecku. To už je len nejaký zimný festival, také hlúposti. A to príde aj do Poľska, lebo bude to požiadavka Európskej únie. A práve preto, kto za tým stojí? A určite sa vám teraz otvárajú oči. A úžasné je to, čo sa deje, keď exorcista opakuje modlitbu, ktorú dal anjel Františkovi, Hyacinte a Lucii a viac menej rok predtým sa im zjavil anjel. Prišiel k pastierikom tretíkrát, držal kalich a nad ním hostiu, z ktorej padali kvapky krvi. A vtedy ako keby kalich a hostia boli zavesené vo vzduchu. A ja som tam bol tohto roku, na tomto mieste. A táto modlitba, ktorú jednoducho Satan nenávidí, Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s najhlbšou pokorou ti vzdávam česť a obetujem ti najsvätejšie telo a dušu a božstvo Ježiša Krista prítomného na oltároch celého sveta, ako náhradu za urážky, svetokrádeže a ľahostajnosť, ktorými je on urážaný, pre nekonečné zásluhy najsvätejšieho srdca a nepoškvrneného srdca Panny Márie. Prosím ťa o obrátenie biedných hriešnikov. A keď exorcista začína hovoriť túto modlitbu, vtedy diabol reaguje násilnícky. On nenávidí slovo hriešnici a hlavne keď sa modlíme o ich obrátenie, lebo on chce mať týchto ľudí v pekle. Povedzme si to priamo. On chce mať týchto ľudí v pekle. A jeho reakcia sa začína pri slovách vynahradenie za urážky a svetokrádeže a ľahostajnosť, ktorými on je urážaný. A tiež pri slovách prosím ťa o obrátenie hriešnikov. My si ani neuvedomujeme, akú hodnotu má svätá spoveď. To nie je len nejaké vyrozprávanie sa kňazovi. Veď tento kňaz je tak istý hriešnik a vidíme dnes, čo sa deje a ja všetko nepoviem. A tu v Poľsku máme taký výraz bránová spoveď. Počuli ste o tom, bránová spoveď. Je to spoveď, keď sa ide od úplného začiatku a zatvárame za sebou brány. A ku mne nikto nepríde, až kým nepristúpi k takejto spovedi. A môžeme ju volať generálnu alebo hociakú. A až tu vychádza na povrch, koľko hriechov bolo utajených. Oče, prosím vás, mal som nečisté myšlienky a skutky a zajtra vám to poviem. A toto je dobrá spoveď? Čo sa za tým skrýva? A jemu o to ide, aby si ešte aj kňazovi klamal, aby si všetko nepovedal. A až potom, keď robím tzv. Rozoznávanie duchov a odkrývam tú vrstvu po vrstve, keď človek vtedy začína byť taký odhalený a všetko vychádza na povrch. A v tomto momente, verte mi, ľudia hovoria, prosím vás, oče, keď som mal 12-13 rokov, niečo som spravil a ja som to nikdy nepovedal. A panika. A či ja sa teraz môžem vyspovedať? A chytá sa za hlavu taký vrep, vytrháva sa a ideme ďalej. Toto sú tie spovede, lebo Satan všetko vie, všetky tvoje nevyznané hriechy. On ti vyspieva s presnou hodinou a dátumom. A do všetkých vyznaných hriechov on nemá prístup. Uvedomujete si to, aká je moc sviatosti spovede? A nech sa každý sám seba spýta, aké sú tie moje spovede. A potom, že nemôžete spať, že máte so sebou problémy, máte emocionálne problémy, lebo toto všetko je vnútri. Lebo Satan to neznáša, keď my sa modlíme za hriešnikov. A spoveď, a toto je veľmi dôležité, spoveď nemení tvoju vôľu. Spoveď nemení tvoju vôľu.
On láme ten kontakt so satanom, ale nemení tvoju vôľu. Keď napríklad zoberme si alkoholika a on, ako náhle si vypije, tak uteká na spoveď. Otče, opil som sa, už viac nebudem, viac nepamätám, prosím o rozrešenie. A o 2 dní zase to isté. Takže hriech je mu odpustený. Ale či sa jeho vôľa zmenila? Nie. Lebo on naďalej pije. A to isté môže byť so sextom, s masturbáciou. So všetkým. A lietajú na spoveď. A prečo? Lebo si neuvedomujú, že odpoveď je jednoduchá. Niečo sa na tohto človeka nalepilo. Je potrebná jednoduchá operácia, jednoduchá modlitba. Sveta spoveď je základnou vecou. Ale aby sme to vylúpili, vybrali, je potrebné niečo viac ako len spoveď. A existujú kňazi, ktorí sa so mnou hádajú, že áno, veď sveta spoveď, to je všetko. A kedysi zase Pán Boh mi dal odpoveď. A poviem vám taký príbeh. Predstavte si, že máte dom, muža či ženu, ťažko pracujete, berete si úver na dom, máte deti, je vám ťažko, ale nejako to ide vo vašom živote. A v určitom čase máte 2-ročného synka, hrá sa so zapálkami a spáli ten dom. Všetko je v plameňoch, všetko strácaš. A ako otec alebo matka, čo robíš so svojím synom? Zabiješ ho? Týraš? Vykrútiš mu hlavu? Neviem, nie. Ideš a povieš mu, čo si to spravil. Ale musím ti odpustiť. Máš len 2 roky a máš právo to nevedieť, že hra so zápalkami sa končí tragicky. Odpúšťam. Všetko je dobré. Ale už dom nemáme kde bývať, rodina nemá strechu nad hlavou, súrodenci nemajú kde bývať, dlhy musíme platiť, je to katastrofa. A to je príklad na to, ako funguje svätá spoveď. Vo spovedi ti Boh odpúšťa, tak ako rodič odpúšťa tomuto dieťaťu. Ale tie dôsledky skutku tohto dieťaťa sú tragické. Konsekvencie tvojho hriechu trpíš ty, trpí tvoja rodina, trpia tvoje pokolenia. Rozumiete? To je taký pekný príklad. Ty netrpíš za hriechy napríklad tvojej prababky, ale dôsledky toho, čo ona robila. Dôsledky toho, že otec ťa odhodil. Rany otcov a tieto konsekvencie sú v tebe, v tvojich deťoch, až pokiaľ sa to nepretrhne. A spoveď tu nepomáha. Spoveď prelamuje a Boh ti odpúšťa. Ale problém ostáva, lebo následky sú strašné. Zhorený dom, nemám kde bývať a mám dlhy. A toto je vlastne taká úžasná ilustrácia, ktorú som počul a ktorá sa mi veľmi páčila. Satan sa vysmieva všetkému, čo je dobré, zdravé, harmonické a vyhráža sa, že všetkých zabije. Už som vám to povedal na začiatku. Ja by som ťa, človeče, už toľkokrát zabil. A viem o tom už, lebo som niekoľkokrát unikol smrti. Moje auto už 2-krát vybuchlo. 4-ročný Golf. No ako taký Golf môže vybuchnúť? Nejaká Dacia alebo nejaký Fiat môže vybuchnúť, ale nie Golf. Môj mechanik mi raz povedal po prvej oprave, keď vybuchol druhýkrát, a on hovorí, ja neviem, čo vy v živote robíte, ale ja s tým nechcem mať nič spoločné. A to, čo vám hovorím, to je absolútna pravda. Absolútna pravda. A dnes, keď vidím Golfa, tak otáčam hlavu, lebo ja sa nemôžem pozerať na to auto. Teraz Satan hovorí to, že všetkých zabije. Nie je málo tých, ktorí nám slúžia, hovorí. Dávame im najlepšie pozície, odkiaľ môžu dominovať a ničiť. No a čo? Dávame im najdôležitejšie pozície. A čo sa deje v Európe? Kto koho vyberá? Kto sa koho pýta? Lebo oni sa volia sami. Kto sa tam nachádza? Celá slobodomurárska lóža. A my všetci hovoríme, že je super. Demokracia. Aká je to demokracia? Či ty máš tu v Poľsku nejaký vplyv, koho oni tam vyberú? Kto to všetko riadi? A toto nám dáva odpoveď. Dávame im najlepšie pozície, skadiaľ môžu dominovať a ničiť. A aj ničia našu krajinu, našu cirkev a zvlášť nenávidia sviatosť manželstva a rodinu. Tu, vo Varšave a všelijaké reči, manželstva gejov a tak ďalej. Poviem vám len jedno. Pamätáte si na Harvarde? Pred niekoľkými mesiacmi, keď mala byť taká čierna omša, celý svet čumel. Na Harvarde mali satanisti mať čiernu omšu. A samozrejme, prišli katolíci a veriaci a začali sa modliť. A nakoniec to nebolo, bolo to niekde inde, ale nie na Harvarde. A potom líder tejto satanistickej skupiny povedal takéto slova. Homosexuálne manželstva, to je naša sviatosť.
homosexuálne manželstva, to je naša sviatosť satanistov. A všetko je nám už jasné. Už vieme, kto za tým stojí. Prečo je za tým také lobby? Prečo, keby ja som niečo oficiálne povedal, tak sa ma zbavia? Ako raz povedal Valenca, kto sa mi postaví, toho sa zbavím. A to nepatrí otcovi Mjačislavovi, ale on mal tam niekoho, kto povedal takéto krátke slova. Kto mi bude odporovať, toho sa zbaví. A takto to aj je. Kto dnes povie niečo na túto tému, je odstránený z povrchu zemského, ničený politicky a tak ďalej, tak ďalej. Na západe v cirkvi sa už o tom ani nehovorí. Keby som ja začal oficiálne o tom hovoriť, mal by som určite návštevu smutných pánov, ktorí by ma umlčali. Takže toto bolo úžasné vyznanie. Toto je naša sviatosť. Čiže satanistická sviatosť. Tak ideme ďalej. Zvlášť nenávidím sviatosť manželstva a rodinu. A násilne reaguje pri požehnávaní mladomanželov a keď mladomanželia skladajú manželský sľub. A tam útočí. Keď niekto má večné sľuby v reholi, tam útočí najviac. Raz prejavil svoju nenávisť k rodine takýmito slovami. Stále nie som spokojný s tým, ako sa obliekajú ženy. Musia byť viac odhalené, aby sex bol čím viac dôležitejší. Aby sex bol viac dôležitejší. A vtedy budem môcť ničiť viac rodín. Inokedy vykreslil intimné orgány, keď povedal metaforu, je to centrum sveta. Poznáte to príslovie. Všetko sa točí okolo čoho? Okolo peňazí a vieme, pravda? Okolo čoho sa to točí. A tu nám dáva odpoveď. A tu nejde o to, či ja som tu teraz anti toho, či tamtoho. On nám rozbíja rodiny na našich očiach. Koľky na západe už nemajú otca, mami, rodinu, nemajú lásku, nemajú nič. A teraz je to normálne, že dvaja muži, dve ženy. A len čakajme, kedy ich budú už požehnávať. Lebo vo Francúzsku už kňazi potajomky požehnávajú homosexuálne manželstvo. K tomu to speje a taká je pravda. A pravdu treba hovoriť. Sú centrom sveta. A preto toto tu, čo sa tu deje, je dôležité. Lebo to ničí ten satanský plán. Bude tu 200 a potom ďalších 200, čiže 400 mladých ľudí, ktorí pôjdu do sveta. Pôjdu do sveta. A oni budú vidieť, že toto nie je centrum sveta. Lebo o celibáte predsa nerozhoduje vláda. Lebo toto nie je ten najväčší problém. V mojom živote. Celibát, všetci hovoria, celibát je najväčší problém. Zdržanlivosť je ten najväčší problém. Ako si s tým poradím? Ale keď som s ním, tak si poradím. A keď s ním nie som, tak si neporadím. A tu je vec jasná. A zlostné reakcie sa dejú vtedy, keď exorcista požehnáva snúbencov, ktorí sa rozhodnú žiť svoj vzťah v čistote. A pozor, ich rozhodnutie nazýva svinstvom. Je to svinstvo. Pôzostrašné je tá čistá nenávisť, ktorá sa prejavuje v jeho satisfakcii, kedy sa deje niečo zlé. Raz povedal exorcistovi, zober preč tú hnusnú apokalypsu. Tam je napísané o neveste, ktorá rodí, lebo stále skúšam požierať jej deti. A pýta sa, a vieš ako? A tu spôsobom, keď tuhne krv v žilách, opísal zabíjanie detí v lonách matiek, potraty a tiež telesné zneužívanie detí. Viete, koľko ja stretávam ľudí, ktorí boli zranení týmto hriechom? Viete, koľko je zranených takých mladých, čo boli zneužití ako deti? A tu mi všetky vlasy stavajú na hlave. A to nie je hocikto, to nie sú kňazi. To sú otcovia, ujovia, rodina, ktorú miluje. A mal som hrozné prípady. Telesné znásilnenia páchané na deťoch. Prvou vecou je potrat. Kto dnes z kňazov, keď niekto príde na spoveď a povie, spravila som potrat. Máme na to podmienky a dávame rozrešenie. Ale teraz tak, kto z nás vie? A ja tiež som to nevedel, že toto lono je miesto smrti a vraždy. To je miesto, ako keby som tam niekoho zastrelil, miesto smrti. To sú duchovia smrti. To
To sú duchovia vrážd. To sú hriechy proti cirkvi, proti krvi, proti Kristovi a tak ďalej. A toto lono je špinavé. A mal som takých ľudí, nemohli sme prísť na to, prečo sú tam problémy. A až po tomto rozpoznávaní duchov sa ukázalo, že táto dievčina bola narodená po aborcii. Čiže ona bola počatá v lone, ktoré bolo zainfikované démonami. Lebo mama spáchala potrat. A to bolo kľúčové. Ako k tomu prísť? Myslíš, že mama sa ti bude chváliť, že ti odstránila brata alebo sestru? Ale cez modlitbu a Ducha Svätého sa na to prichádza. A tiež si pamätám na jednu vec, keď sa so mnou niekto hádal, ako je toto možné, veď to je nemožné, veď moja mama je milujúca. Choď a opýtaj sa babky, lebo vtedy babka žila, ale ty nie. A babka tam v skrytosti niekde hovorí, vieš, nikdy som ti o tom nepovedala, ale tvoja mama spáchala tento hriech. Alebo napríklad povedala, že teba chce odstrániť. To je v momente výrok smrti na dieťaťom. V momente Satan v to všetko vchádza. A nehovorím, že to je hneď posadnutie, ale sú to zranenia, odhodenia. A ja vám len hovorím, kto o tomto dnes hovorí. A ty si to ani neuvedomuješ, že tvoje zranenia, emocionálne zranenia, všetko sa ti rúca, lebo máš duchov smrti, svojho brata alebo sestry, ktorý žije. A aj keď zostalo zabité, ono žije. A ty si nevieš dať rady až do momentu, keď neostaneš očistený. A až v tomto momente nastupuje oslobodenie. Ale kto o tom dnes všetkom hovorí? Kto to všetko robí? A ja som sa s týmito vecami stretol. A čo hovorí Satan? Telesné znásilnenia páchané na deťoch. A toto sú tie najhoršie veci. 95% detí, ktoré boli sexuálne zneužívané, má veľmi veľký duchovný problém. A ja nehovorím, lebo týmto telesným zneužitím môže byť aj obyčajný dotyk. A tu prichádzajú incesty. A tiež som mal takých ľudí, že nevedeli sme, čo sa deje. Prosím vás, oči, ja neviem, čo sa deje. A ja tak prichádzam na to, že sú tam duchovia incestu. Ako? Keď sme boli ešte s bratom malí, tak on mi tam pozeral a to stačí. To nemusí byť styk. Stačí, že on sa ti tam pozeral alebo dotýkal. A ona má teraz 30 a pamätá si, čo robil brat, keď mala 5. Aká to bola strašná trauma. A čo na to Satan? Incest. Vy si neviete predstaviť, aký to je veľký problém. Ale ako na to prísť? Niekedy potrebujete hodiny modlitieb, aby ste vôbec na to prišli. A veľa Božích milostí, aby ste k tomu prišli. Čiže ľudia, ktorí skutočne boli takto zneužití. A mal som kedy taký prípad. Žena. A prišla tiež z Poľska a diali sa tam hrozné veci. Moja mama už nie je nažive, ale s mojou mamou som aj tak nemala dobrý vzťah. Ale milovaný otec, on bol veľmi blízky kňazom. Koľko on poznal cirkevných predstavení. Prichádzali kňazi k nemu na večere. No a dobre, nie? Otec ma stále miloval a ja som bola jeho jediná dcéra. A ešte predtým, ako som niečo začal robiť, povedal som jej, ty si bola. Ty si bola, tam muselo niečomu dojsť. A myslel som si, že mi vykrúti hlavu. Ako si odvažujete? Otec už nežije. Ako si dovoľujete také niečo povedať? Veď to bol môj milujúci otec. A začali sa také hrozné prejavy a tak ďalej. A už tak pri tom poslednom, čo sa ukázalo, a jej brat bol s nami. Taký veľký chlap, aby pomohol. A keď už išlo do tej poslednej bitky, tak som musel prinútiť Satana, aby povedal pravdu. Ako a kedy si do nej vošiel. A on nechcel odpovedať, ale hovorí, ten kú sa jej dotýkal, keď mala 1 rok. A potom ešte aj brat sa k tomu pridal. Ale nie je ten, čo tam bol, ale iný. Predstavte si to. Pre nás, cudzích ľudí, to bolo určité prežitie. Ale pre neho, pre jej brata, čo to muselo byť? Taká pravda. A keď sme sa už dozvedeli ako a kto tam bol, tak to už bola len otázka času, aby sa to odstránilo. A dnes žena žije krásny život a má sa veľmi dobre. Ja vám to len takto podávam, ale ten milujúci otec a čo sa tam dialo, tak to už ani nebudem rozoberať. Ale taká je pravda. A to démon povedal. A to bolo také naše rozpoznanie a démon to len potvrdil.
To sú strašné zranenia. A k týmto odporným popisom dodával za každým výkrikom, keď sa jednalo o tieto zneužitia, to je zábava. Tak to hovoril, to je zábava. Vyjadril sa aj o mladých ľuďoch, ktorí cez drogy ničia svoj život. Inokedy počas exorcizmu spomínal potraty, kedy sa začal perfidne smiať a hovoril, dokonca aj ústavou ste mi to dovolili. Dokonca aj ústavou ste mi dali dovolenie, aby sa vykonávali potraty. A čo sa dnes deje s týmto profesorom? Harzanom? No, odchýlil sa. A čo? A zbavili sa ho. Veď tu už si nevieme rady. Veď otvorme oči, čo sa deje. Bol to jeden poriadny človek a odišiel. A celé Poľsko, mediálne, mainstreamové. No čo mu začalo robiť? Doslova drámu, lebo povedal nie. Nezabíj. Zarážajúci je tiež spôsob, akým sa stáva hore nohami celá skutočnosť a morálne zásady, ktoré považujú dobro za zlo a zlo za dobro. To je typický trik. Satan ti nikdy nepovie, že niečo je zlé. On ti stále ukáže zlo ako dobro. A to isté je v zásadách morálnych či sexuálnych. O čo ti ide? Veď skús. Zober si tam nejaké číslo. Veď to len jedenkrát. Veď nebuď takýto svätý. A stále dokola. A toto je jeho klamstvo. Klamstvo a ešte raz klamstvo. A to je jeho obľúbený trik. Pri pohľade na relikvie niekedy kričal, ale smrad. Ja často používam relikvie a mám kosť svätého Františka. Ale to je smrad, kričal. Zober to. To smradľavé. A tiež napríklad nenávidí olej. Nazýval to masnotou. Zober tú masnotu. Ale je to tiež divné, lebo niektorí reagujú, niektorí nereagujú. Niektorých môžeme umývať svetenou vodou a nič. A druhý, ako keby som ho polial kyselinou. Ale to je už ďalší problém, ich rôznosti. Alebo ruženec, on nazýva ten prekliatý reťaz so skrížom na konci. Ako on nenávidí ruženec, a to je len niekoľko guličiek. Zober tu reťaz s krížom na konci. A keď kňaz používal svetenú vodu, démon povedal, nechcem, aby ste ma umývali v tejto vode, ktorá smrdí hnojom a ma páli. A to som ja na svojej koži prežil. A to pred 2 týždňami, ako on reagoval na svetenú vodu. Veď to bola tragédia. Nech bude prekliatý a zoberiem ho so sebou do pekla. Tak často vykrikoval. Veľmi často hovorí, ty ideš so mnou do pekla. Miesto pre teba je pripravené. A ja stále hovorím ľuďom, nepočúvajte, neverte. A čokoľvek on povie, nemôžete to počúvať, lebo on bude klamať. Lebo všetko robí preto, aby prerušil tvoju modlitbu. Inokedy, keď exorcista vypovedal rímsky rituál proti nepriateľovi ľudského rodu, páchateľovi smrti, diabol sa vyjadril takou metafórou s obrovskou túžbou činiť zlo, jedine zlo. V ten deň, keď sme odišli od neho, veľká bitka v nebi, boj vôli a rozumu, povedali sme mu, moc hriechu bude našim oltárom, na ktorých budeme skladať obety, duše, tvojich prekliatých detí, takto povedal diabol. Moc hriechu bude našim oltárom, na ktorý budeme skladať obety duš tvojich prekliatých detí. Po tomto oltári bude stekať krv tvojich prekliatých detí. A Boh existuje pre tých, Boh s malým písmenom, ktorí nenávidia, a to vlastne On je môjim Bohom. Existuje Boh pre tých, ktorí nenávidia, a to On je môjim Bohom. Vo veciach, ktoré vykrikuje, vidieť, že démon sa neustále pokúša spútať ľudí, podnecuje jedných proti druhým, rád zdôrazňuje, že sa mu nepáči nenávisť medzi ľuďmi, túži po ľudskej zlobe a zvrátenosti, pretože ako sám veľakrát vyznal, toto je pokrm, ktorý ma osviežuje a dáva mi silu. Neodpustenie, závisť, zvrátenosť, nenávisť. Veď predsa to sú stĺpy našich hriechov. Čo sa dnes deje v spoločnosti? Jeden druhého by zabil. V rodine, za 1000 zlotých, za dom, za pozíciu, za úspech. Akým spôsobom sa on nachádza v našich domovoch? Koľko je tam rúhania, koľko ľudí preklína. A to v našich vlastných domovoch. On sa tam nachádza. A
A nepredstierajme, že nie. Bohužiaľ, my nie sme produkt a musíme tam byť. Preto sú dnes mladí ľudia takto stratení, lebo si to neuvedomujú, že oni prebývajú v takomto dome. Nenávisť a nehovoriac o tom, ako ľudia žijú bez sviatosti. Druhá žena, tretia žena, nejaká tam dievčina, dieťa s tým, s tamtým. A toto je normálny štandard. Dnes nájsť normálnu rodinu na západe je ťažké hľadanie, no nie sú. Je to jednoducho štandard. A prečo? Deti sú už rozbité práve preto. A sám diabol o tom hovorí. A toto ma osviežuje a dáva mi silu. Práve toto je pre neho pokrm. Nenávisť, neodpustenie, závisť. To je pokrm, ktorý mi dodáva silu, hovorí Satan. My, Satani, chceme nedorozumenie, nenávisť a vojnu. Jednoduchá vec a nezáleží na tom, kde a z akej príčiny. Ver, koľko našich potupencov krúži po celom svete. Tak hovorí, ver, koľko našich potupencov krúži po celom svete. Nám sa zdá, že my sme sami. Mýlite sa. Raz si spomínam, že počas exorcizmu, a to už bolo pred mnohými rokmi, keď som kľačal nad mužom, ktorý bol poskrúcaný ako špagety, bolo to niečo strašné. Bolo to ako z hororu, v starom opustenom dome, v noci, pri sviečkach, lebo tam nebola elektrina. Chlap bol pokrútený, normálne sme mohli točiť film. Škoda, že tam nebol otec Slavko. A predstavte si, náhle, otec toho dieťaťa kľačí, mama kľačí, aj ľudia, čo tam boli. Ja som tam kľačal. A jeho tak stočilo, ako gymnastku z Rumunska, tak dozadu. A on hovorí, pozri sa, čo ten parchant spravil. A ešte horšie ho nazval. A teraz on už takto zostane na veky. Bude už len na vozíku. Pozeraj, otecko. A náhle ten 15-ročný chlapec začal hovoriť pekným hlasom. Prestal ričať. Otecko, otecko, to som ja. Pozri sa, čo mi spravil. Zavolaj políciu. Ja už budem kalika. A pozrite sa, skoro na sekundu som mu to uveril. Už som si predstavoval políciu, titulnú stránku v novinách. Chlapec je paralizovaný a náhle som vykríkol, never, čo mu hovorí. A ešte som povedal niekoľko slov a chlapec bol oslobodený. A potom použil ďalší trik. Keď začal mi hovoriť, ty sa do mňa púšťaš? A čo si ty robil v júli? Tam, v niektorom roku? O takomto a takomto čase. A čo si robil, keď si mal 23 rokov? Na takomto mieste o takejto hodine? Nepamätáš? A teraz sa hráš na svätého? A aby to spravil ešte pikantnejšie, tak začal miešať moje nevyspovedané hriechy s klamstvom. Napríklad, že som si tam niekde s niekým užíval a ja viem, že to je klamstvo. A on to pridá, lebo títo ľudia to nevedia. A ja som sa hneď zamyslel, čo si oni o mne pomyslia. Som úplne skompromitovaný. Aký sex? Aké čo? Ja som len vykríkol, neverte, čo on vám hovorí. Aká je to inteligentná beštia. Vedel všetko, čo som robil, ešte aj hodinu. Viete si to predstaviť a vám sa zdá, že sme podvodníci? Že odchádzame do druhej izby a už si robíme, čo chceme, čo sa nám páči? Vám sa to len tak zdá. A preto je to také dôležité. A koľko potupencov krúži okolo tohto sveta. Oni všetko vedia. Ešte predtým, ako sme tu začali v tejto hale, ja som celú túto halu utesnil modlitbou krvou Pána. Lebo oni to všetko počúvajú, čo sa tu deje. Oni vedia všetko. Ale zviazal som tých všetkých duchov, aby v tejto chvíli nás neobťažovali. Oni vedia všetko, čo sa tu deje. Ich sú milióny. Neviem, ktorý svätý to povedal, že keby sme uvideli, koľko satanov krúži okolo, že by sa stemnelo v jednej sekunde. Ale o 3/4 je viac anielov. Anielov strážnych. Áno, ja viem, ale kto z nás používa anielov strážnych? Kto z nás k ním hovorí? Kto z nás používa túto armádu? Ale hovorím, dnes ľudia idú k zlu, lebo je to atraktívne. A preto nie sú anieli strážni, nie viery. A čo sa deje? Sme už uvarení. A ja nehovorím všetci, ale veľa našich rovesníkov. A koľko našich prekliatých krúži po svete. Inokedy, keď rímsky rituál dáva otázky démonovi,
A v momente, keď sa démon demaskuje, on už prehral. A on všetko robí preto, aby nepovedal svoje meno. A to je celá štruktúra, ako som vám o tom hovoril pred 2 rokmi. Od generála, ktorý sedí na vrchu, cez plukovníkov, majorov, kapitánov a tak ďalej, seržantov a žoldnierov. Všetko ide od počiatku, od dola až do samého vrchu. Práve ten najvyšší vychádza až posledný. A tu bolo povedané, že sa nazývam Sahar. A prichádzam z púšte. A bolo mu prikázané, aby sa vrátil na púšť, odkiaľ vyšiel. A vtedy exorcista počul odpoveď: ja nosím púšť pri sebe, povedal démon. Ja nosím púšť v sebe, pri sebe, povedal démon. Počas ďalších exorcizmov sa stalo jasné, že chcel týmto spôsobom zvýrazniť snahu o vznietenie nenávisti, z ktorej sa rodí rozpad, chlad a smrť v ľudských vzťahoch. A tiež ukázať, že ho teší prázdnota a neplodnosť, a to fyzická aj duchovná. Čiže tzv. Púšť. Takže duchovná púšť vo väčšine krajín. Dnes už v postkresťanských. Tu vchádza New Age, tu vchádzajú nové náboženstva. Lebo niečo tam musí vojsť do tej duchovnej prázdnoty. Ale je to veľmi zaujímavé, že povedal, že sa nazývam Sahar, pretože prinášam púšť, prázdnotu. A takto sa to dnes deje s ľuďmi. V niektorých prípadoch jeho výpovede bývajú dôvtipné. Niekedy kňaza nazýva klecha. Ty, klecho, môžeš mi spraviť, nie? Hovorí, každý klecha prinoší nám pecha, smolu, ale hlavne ten, ktorý robí to, čo má. A to je dôležité. Ale hlavne ten, ktorý robí to, čo má. Ktorý robí to, čo má. Prináša nám smolu. Ale ten, kto nerobí to, čo má, ten je úplne neškodný. Vtedy sa nám už nič nepredstiera. No, kňaz, to je najväčšia trofej. Duchovná osoba je najväčšia trofej pre satana. A spraví všetko, aby ju dostal. Čiže, keď udrie kňaza a podarí sa mu to, zničí tisíce duší. A to je pravda, lebo keď udrie teba, kto o tom bude vedieť? A keď kňaza, tak všetky médiá o tom hovoria. A keď to spraví nejaký plukovník alebo nejaký politik, tak len tam niečo povedia. Ale keď to spraví kňaz, celý svet o tom vie. A taká je dnes politika. Kňazi sú speciálne vystavení. Niekedy si to ani neuvedomujú, ako sú vystavení útokom. Oni sú najväčšia trofej. A myslím si, že dostane veľkú odmenu v pekle, keď získa kňaza. Ďalšou vecou, to sú skúsenosti s Máriou. Počujte, je to niečo úžasné. Ako on nenávidí Pannu Máriu. A to je to potvrdenie. A nie, ako hovoria protestanti, že to je len nejaká židovka. Porodila Ježiša a na čo je nám, to len katolíci zvelebujú nejakú Máriu. Máriu, ona nie je Boh, majú človeka za Boha. Poznáte to. A hlavne na západe, počúvajte. Keď ste so satanom a bojujete s ním, až vtedy sa vám otvárajú oči. Akú úlohu má Mária v našej viere a v našom živote. A poviem vám úprimne, na začiatku môjho kňazského života a viac ako polovicu, modlil som sa ruženec. Mária pre mňa bola mama a kráľovná Poľska, ale nikdy som nemal tak naozaj vzťah s Pannou Máriou. A keď pracujem s osobami a hlavne duchovnými a je tam nejaký problém, pýtam sa, či máš nejaký vzťah s Máriou. A vo väčšine len chladný. A to je to isté ako s otcom. A rozprávali sme o tom s panom Jackom. Dnes sme o tom hovorili. Odvrhnutie otca je jednou z najväčších drám dieťaťa. A odvrhnutie Márie je drámou duchovnou. Mária je nám daná a preto máme tie všetky zjavenia. On ju nenávidí, on nikdy nepovie Mária. Ona, tá baba a ešte rôzne iné prekliatia, a to nechcem tu hovoriť. A o tomto vieme, hlavne z exorcizmov. Oni sa idú zblázniť. Nikdy sa neodvážia vypovedať jej meno. Len ona alebo tamta. Vypovedajú desiatky rúhaní. Pamätám si, keď som mal raz exorcizmus a bol to mladý chlapec.
A už som bol tak unavený. Sadol som si oproti a hovorím, už ma nič nenapadá. Skutočne ma už nič nenapadá. A on tak sedel a takto krutil hlavou. A ja sa pýtam, čo mám spraviť? A náhle mi Duch Svätý hovorí, mám obrázok Panny Márie. A prišiel som k nemu a položil som mu tak na brucho. A náhle začal vydávať takéto zvuky a len toto. A náhle otvoril oči a hovorí, čo sa stalo? Čo sa stalo? Zacítil som silnú bolesť v bruchu. Ako keby ma niečo udrelo. Udrel si ma s niečím? A ja mu hovorím, nie, pozri sa. Bola to maličká ikona Panny Márie. A počujte, a on zostal úplne oslobodený. Počujte, aká je to úžasná reakcia, keď takto vkladám, keď už naozaj sa začína tento boj a ja hovorím, pozeraj. A on nechce sa pozerať, otáča sa a ja mu hovorím, pozeraj a otvor oči. A on otvára oči a začína vrieskať. A nie na obrázok, ale hovorí, zober tú babu a tak ďalej. A to je pre mňa niečo úžasné. Ja mám slzy v očiach a viem, kto je pre mňa Mária. To nie je len nejaká ikona, nejaký obrázok, nejaká ľudová pobožnosť. Akú máme moc v Márii. Démon sa sťažuje, že ničí ich plány. A démon reaguje veľmi násilne, keď spomenieme nepoškvrnené srdce Panny Márie. On nenávidí srdce Márie a hovorí, ten taký a taký. On hovoril o pápežovi Janovi Pavlovi II. Slová, ktoré tu nechcem ani vysloviť. On zasvetil svet nepoškvrnenému srdcu Márie a tento akt skrižoval peklu určité plány v celosvetovom meradle. Spravili ste si niekedy zasvetenie sa Panne Márii? A ja nehovorím o nejakej modlitbičke, ktorú ste sa modlili. Pre mňa najväčším zasvetením sa Panne Márii je podľa Ludovita de Montfort. A to je 33 dní prípravy. Počujte, to je jazda bez rúk. Diabol všetko spraví preto, aby ťa zničil. A je ľahké si zobrať nejakú modlitbičku a povedať, Mária, oddávam sa ti. Ale je to skutočne 33 dní prípravy. A na konci, na jej sviatok, sa zasvecuješ Panne Márii. Počúvajte, je to jedna z najkrajších vecí. Stávate sa tzv. Otrokmi Márie. A symbolom je táto reťazka, ktorú nosím. Je to symbol otrok Márie. A keď používam túto ruku pri niečom, ja viem, že to nie som ja, moja ruka. To je jej ruka. A ako on nenávidí túto medailu, keď niekoho žehnám a dávam mu to pred oči, on dostáva úplne horúčky. A hovorím vám, keď to ešte niekto z vás nespravil, spravte to. Manželia v manželstve, spravte to, oddajte sa do otroctva a ona vás povedie. A ona nedovolí, aby sa vám ublížil. Lebo to je niečo úžasné. Aký som ja bol hlúpy toľko rokov, že môj vzťah k Márii bol taký chladný, taký len služobný, ale nič inak, nič viac. Ruženec. A diabol hovorí, keď sa spomína ruženec, nie je vás veľa, kto sa modlí ruženec. Je to skoro nič v porovnaní s celým svetom. A začína sa smiať. Prekážame, keď ju vzývate. A to mi pripomína jeho život. Má na mysli život Pána Ježiša v tajomstvách. Raz exorcista vybral z vrecka ruženec a démon hneď začal kričať, zober tu reťaz, zober tu reťaz. Akú reťaz? Tu s krížom na konci. On nás bičuje tou svojou reťazou. Aká je veľká moc ruženca. A ako on sa toho veľmi bojí. A znovu to, čo som spomínal, Pompejská novena. To je niečo. To je bomba. To je najväčšia atomová bomba, akú si len môžeme predstaviť. 54 dní. 3 časti ruženca. Každý deň. Počujte, keď niekto ku mne prichádza a povie, že som sa modlil Pompejskú novenu, ja viem, že túto osobu mi posiela Mária. A viem, že v tomto mám pravdu. Pompejská novena. Odporúčam ju mamám, ktorých syn je narkoman, alkoholik, alebo inak zblúdil. A mami prichádzajú a sa pýtajú, čo máme robiť. Ja viem, čo robiť. Začni sa modliť Pompejskú novenu. A počujte, koľko mladých ľudí dnes sa modlí Pompejskú novenu. Aká je to veľká potreba. Počúvajte, dávam vám nástroj. Pompejskú novenu. A to je ten masaker. 3 časti. 150 každý deň.
A hovorím vám, 54 dní, to nie je 5 dní, to nie je týždeň, to nie je len nejaký ruženček, to je skutočne modlitba. Takže oni toto nenávidia. Nenávidia to. Takže modlite sa tú pompejskú novenu, hlavne keď máte problém, ktorý je neriešiteľný. A teraz hovorí takto o Márii. Žiadny to nevydrží, keď Mária je na ich strane. A teraz démon hovorí takto. Prebili sme ju mečom a ono nezomrelo, srdce Márie. Ukrižovali sme jej syna a ona nezomrela, ale dostala viac detí. A počas iného exorcizmu, keď exorcista vzdával česť nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, démon povedal, jej srdce nám spôsobuje bolesť. Čím viac sme ho prebodli, tým viac bylo. Čím viac sme ho drvili, tým viac ona drvila nás. Čím viac trpela, tým viac sme trpeli aj my. Chceli sme jej robiť zlé a ona nás zabíjala svojim plačom. Jej slzy sú ohňom, ktorý nás zabíja. A inokedy ten istý exorcista vzýval príhovor k Panne Márii. A démon začal hovoriť o trňoch, ktoré sú v tomto srdci. Oni sú symbolom hriechu ľudstva a o ľuďoch, ktorí chcú obetovať Márii svoje zadosťučinenie. A vtedy povedal, ľudia mi pomohli vbiť do tohto srdca množstvo trňov. A to miliardy. Sami ste mi pomohli vbiť tie trne. Vy ste to urobili. Ale čím viac trňa, tým má viac síl. Čím viac krvi, tým má viac moci. Čím viac utrpenia, tým viac slávy. Vaše hriechy sa zmenili na chválu, lebo veľa duší sa jej zasvetilo, aby zadosť učiniť za všetky urážky. Každá duša, ktorá sa jej zasvetí, vyťahuje jeden trň z jej srdca. To sú úžasné veci. Toto sú úžasné veci. Ja, keď sa stretávam s protestantami, ako oni začínajú nadávať na Pannu Máriu, ja sa nejedenkrát čudujem, na akej strane to ste. Nadávate na moju mamu. Keby vám niekto nadával na vašu mamu, čo by ste spravili? A my čo robíme? A ja nehovorím, že treba ísť a teraz hneď niekoho byť, ale bojíme sa aj ozvať. Tak, máte pravdu. Musíme budovať ekumenizmus bez Panny Márie. Dajte mi s tým pokoj, aký ekumenizmus bez Panny Márie. A o to ide satanovi. Neexistuje ekumenizmus bez Panny Márie. Nie, my sa nahýname k ním. A oni nadávajú. A tu Ježiš, milovaný, tu sú uzdravenia, tu všetko to. A keď Panna Mária, tak dostávajú horúčku. A na ktorej strane vlastne sú, odpovede jasná. A nebudem to vysvetľovať, na ktorej strane títo ľudia sú. A preto my nemôžeme ísť na kompromis. Zlý nemá nad ňou nejakú šancu. Ona je silnejšia ako my. Zlý nemá nad ňou žiadnu moc. Čítajte Apokalypsu. Aký je tam boj medzi nevestou a čo sa tam deje. My poznáme tie slova, ale len vchádzajú jedným uchom dnu a druhým von. Ale predsa to ona ho zničí a Satan ju nenávidí. Viete prečo? Lebo ľudské stvorenie ho má zničiť. To je jeho pýcha. Jeho nezničí jeho Boh, ale Mária, ona mu rozdrví hlavu. Ľudské stvorenie má ho rozdrviť. Lucifer bol predsa najvyšší z cherubínov. Ona má zničiť Lucifera. Aká je to pre neho hanba. A on to nemôže zniesť. A preto tak nenávidí Máriu. A teraz hovorí takto. Prečo si mu všetko obetovala? Prečo? A exorcista sa opýtal, čo obetovala? A démon odpovedal, pod krížom, tam toho. Ona trpela a nepochybne tu myslí na obetu, ktorú Mária zložila nebeskému Otcovi vo svojom mene a mene svojho syna počas ukrižovania. A keď exorcista povedal, pamätaj, že Mária ťa dala dole, že Mária obetovala svojho syna Ježiša a seba spolu s ním. Za nás obetovala to utrpenie, pretože sme jej deti. A v tom momente začal vrieskať. Nemôžem zniesť tú silu, ktorá plynie z tej obety Ježiša a Márie na Kalvárii. Povedal, dosť toho, zavri už ústa. Nepripomínaj mi to. Koniec, spáli ma to živým ohňom. A takto sa driapal diabol. A ja si neviem ani predstaviť ísť do boja bez Márie. Predsa exorcizmus to nie je len nejaký rituál, nejaká modlitbička. Ja si neviem predstaviť ísť bez nej, keď jej nepatrí. Ja si to neviem predstaviť, keď sa postavím oproti beštii, keď ja jej nepatrím, keby som jej nepatril. A preto sú potom ľudia zničení. A ja som niekedy robil exorcizmus nad exorcistami.
Bohužiaľ áno. Áno. A taká je pravda. Ale pre mňa to bolo, nebudem o tom teraz hovoriť, ale pre mňa to bolo hrozný zážitok. 9 exorcizmov za sebou v jednom týždni. 9. Ale potom sme obidvaja plakali. Potom, ako odchádzal, lebo prišiel z Ameriky, do konca života ti nezabudnem, čo si pre mňa spravil. Dodnes mi posiela pozdravy. A hovorím vám, to nie sú žiadne žarty. A preto treba byť vyzbrojený. Musíme mať výzbroj. Tak, ako hovorí svätý Pavol. K boju potrebujeme Ježiša, aj Máriu. Aj Máriu. Tu nie sú žiadne žarty. A tu ďalej ešte démon hovorí o Márii. A teraz, keď exorcista vidiac, že Veľký piatok je deň mimoriadnej milosti, vtedy si pripomíname obetu Krista na kríži z lásky k nám, jeho rany, jeho krv, jeho utrpenie a Mária pri kríži, ktorá sa spája s obetou syna. A v momente, kedy spomínal tieto veľké udalosti, démon potvrdil k veľkému prekvapeniu exorcistu. My, démoni, tiež sme stali pod krížom. Niekedy aj mne vykrikoval, my sme tam boli. A hovoril mi to v detailoch. My sme tam boli pred 2000 rokmi. My sme tam boli a povedal mi s detailami všetko, čo sa tam dialo. Úplne takto, ako to Mel Gibson vykreslil vo svojom filme. Presne takto. My sme tam boli pod krížom. Nabadali sme niektorých, aby boli proti nemu, aby mu ubližovali, aby ho urážali, dávali mu výzvy. Iných sme pokúšali, vzbudzajúc v nich pochybnosti. Nahovárali sme im, že to nemôže byť pravý Mesiáš. Niektorí tam prišli, aby videli nejaký zázrak a presvedčili sa na vlastné oči, že to on je Mesiáš. Čo za hlupáci, zahnali sme odtiaľ veľa ľudí. Prestali v neho veriť. Zhrozili sa, keď zomieral. Ešte ich tam zopár zostalo. A oni potom boli presvedčení, keď zomrel, že to všetko je nepravda. Že už zomrel, je po všetkom, už sa nič nedá robiť. A pri kríži sme pokúšali aj Jána. Nahovárali sme mu, pozri, ako skončil váš Mesiáš. Pozri, ako skončil ten Mesiáš. Pokúšali sme dokonca aj jeho matku. Mala roztrhané srdce, ale v tom srdci súčasne panoval neopísateľný pokoj. Všetkým odpúšťala, milovala a trpela. Jej odpustenie bolo úplné. Jej láska bola úplná. Jej obeta bola úplná. A to nás porazilo, tak povedal. Tak to vrieskal. Tak vrieskal. Uvedomujete si to? Toto nás porazilo. Také peklo sa dialo pod krížom, taký boj. A to nás porazilo. Neskutočne sme podkopávali jej vieru, ale ona sa neprestávala modliť. Len ona jediná verila v zmrtvých staní. Jej srdce už všetko vedelo. A preto po sabate on najsamprv prišiel k nej. Nevedeli sme, čo k sebe hovorili, ale videli sme ich. A videli sme, že toto stretnutie žiarilo pokojom a nekonečnou láskou. Ale nič sme nemohli počuť. A tento rozhovor bol mimo nášho dosahu. A ešte raz vám hovorím, oni všetko vedia, čo vy hovoríte. Neberte na ľahkú váhu, čo pozeráte, čo robíte, čo hovoríte. Oni o všetkom vedia a registrujú. Ale keď je to vyznané v spovedi, táto vec je uzamknutá. Oni k tomu nemajú prístup, ale ak nie, potom si otvárate brány. A to také veľké ako na diaľnicu. Nie také dvojpruhové ako v Poľsku, ale také 10-pruhové ako v Kalifornii. Takúto vjazdovú bránu si otvárate. A predstierame, že všetko je v poriadku, že? Kňazi na západe hovoria, prosím vás, len jeden hriech povedzte. Nerob si takýto list, nie je to potrebné. Len jeden hriech povedz. Viete si predstaviť toho kňaza na svojom súde? Zodpovednosť za toľkých ľudí. Alebo tam už vôbec nie je svätá spoveď. Len sa tak spovedajú všetci, všemohúcemu. Prichádzajú a len to. Mňa to prinútili niekedy robiť. Mňa prinútili, ale ja za to neberiem zodpovednosť. Ja som bol prinútený. Ale to je dráma. Pozrite sa, čo sa tu deje. My sme nevedeli, o čom oni hovorili. A ja pred každým exorcizmom úplne zamykám všetko dookola. To sú dlhé modlitby, ale ja to musím spraviť, lebo oni spolu komunikujú medzi sebou. A raz jeden ku mne kričal,
Čo si spravil, že nemôžem zavolať pomoc? Kričím o pomoc, ale oni nechcú prísť. Je to neskutočné. On vrieskal o pomoc. On sa tak rozdrapoval. Kdeže ste vy chorí? Ja to prísam, ja som to počul. Kde ste vy chorí? Príďte sem. Ja si sám neviem poradiť. Tak sa nadrapoval ako také bité zviera. Preto to je také dôležité. To nie sú len nejaké hokus pokus, modlitbičky, alebo len také kropenie vodou, aby ich úplne odzbrojiť. Jednoducho tak ako vraha, aby tu oni nemali prístup, aby nás nepočúvali. Ich rozhovor bol mimo nášho dosahu a potom sme zbadali Magdalénu, ktorá išla k hrobu. Inokedy, keď exorcista konal svoju službu a povedal, že odslúži svätú omšu, za túto osobu démon už nemal síl, aby ďalej reagoval a blížil sa moment oslobodenia. Ale povedal, neviem, čo mu to vošlo do hlavy. Skadiaľ mu to prišlo, aby sa za vás obetoval, hovorí o Ježišovi. Za vás, ktorí neste viac ako len smetie a kopa hnoja. Takto nás on vníma. A pán Dársky si myslí, že on je priateľ satana a títo všetci, ktorí mu slúžia, všelijaké spolky, muzika a zajtra o tom trochu budem hovoriť a tak ďalej a tak ďalej. Veď to sú kamaráti, oni si myslia, že tam budú privilegovaní. On ich ešte viac nenávidí. A oni až potom otvoria oči, keď prídu na druhú stranu. Ako to spravil? Ako to mohol obetovať sa za také úbohé, protivné, nehodné stvorenia, akými ste vy? Ako sa on mohol za vás obetovať? A neviete, ako on veľmi vás miloval a ako veľmi vás miluje. A vy ho bez prestania urážate. No a čo sa deje, ľudia? No čo? Hrozne ho urážate. A to so mnou na čele. My, vy, všetci. On vás chce mať pri sebe. Tieto slova povedal démon s veľkou bolesťou. Každý deň vám dáva to svoje telo a krv. Pre nás to je niečo hnusné, ale pre vás je to všetkým. Je to jediný prostriedok spásy, aby ste neboli zatratení. Aby ste neskončili tak ako my, ale vy si to nechcete uvedomiť. Uvedomujete si tieto slova? Nedochádza vám to. Nejaká tam oplátka, vínko vypijeme. Z času na čas. A čo tam sveta spoveď? Veď to nejak príjme. Všetko je v poriadku, fajn. On k vám hovorí, to som ja. Príďte ku mne. On mi kázal povedať, nebojte sa. Príďte sa stretnúť s vašim Bohom, zanechajte všetko, čo je spojené so zlom. Vyplňajte svoj život Bohom. A potom začal hrozne zavíjať. Nenudím vás? Je to neuveriteľné. Pre mňa je to neuveriteľné. Ako Boh je milovaný. On len chce, aby sme ho milovali. Ako sme už hovorili. A ja tiež riešim, ja tiež chodím na spoveď. Tiež mám problémy, aj vy máte problémy. Ale za každým razom, keď zovriete túto pesť a dáte úder priamo do úst, v tomto momente mu dávate najavo, že si vyberáte Boha. A nerobíte obchody. Dnes ľudia robia také strašné obchody. A to vo všetkom. A potom sa dejú strašné veci. Pravda? Často ľudia, ktorí ku mne prichádzajú, sú pozraňovaní. Lebo taká bola aj rodina. A týchto ľudí mi je veľmi ľúto. Zajtra vám poviem, ako sa to tam všetko deje. A tieto všetky mechanizmy. Ale jednoducho takto sa narodili. V takýchto rodinách, v takýchto komplikáciách. Potom sa to všetko len kopí. Ľudia to odsúvajú. Práve mám také dievča, s ktorým pracujem. Ona prišla pred pár mesiacmi ku mne aj s mužom. On 70-ka, ona 68. A to je už babka s detkom, nie nejaký mladý. A ona hovorí, aby som sa nad ním pomodlil. Lebo bol chorý a chceli niekde ísť. A boli to veľmi pobožní ľudia. Pobožní a veľmi aktívni vo farnosti, ale nie mojej. A predstavte si, títo ľudia, predtým, ako sa začnem modliť nad ním, pomodlím sa nad tebou. No a začal som sa modliť a ona začala vrieskať. Čo sa tam začalo diať? Ľudia začali utekať, lebo boli tam u mňa v kancelárii. Ja som odskočil a povedal som, ty potrebuješ pomoc a nie tvoj muž. A ona spustila plač. Povedz mi, čo si urobila. A ja som sa tak nazlostil. Čo sú to za žarty? Čo si to urobila? A ona odpovedala, že to už tak
60 rokov to tam zametám pod koberec. Nechcela o tom myslieť, myslela si, že všetko je už dobré. Ale pýtam sa, čo sa stalo. Keď som mala 7 rokov, do 11 rokov ma otec pravidelne znásilňoval. A tento otec ešte stále žije. Ruky mi úplne zmeraveli. A ako som bol unavený, tak jej hovorím, drahá, aj keby som mal hrísť túto zem, ja ti musím pomôcť. A mal som s ňou sériu stretnutí, prvé rozlišovanie. A hovorím, počuj, predtým ako budeme niečo robiť, choď k tomu otcovi, on má 92 rokov. A odpusť mu. A ona aj išla. Potom sa vrátila a pýtam sa, čo si povedala? Otec, odpúšťam ti. A čo on povedal? Je to v poriadku. A to ako? On nič viac nepovedal, len to? A urobili sme už 4 veľké stretnutia. A už veľa toho hnusu z nej vyšlo. A to je tak hrozné vidieť staršiu ženu, ako pľúva, rúha sa. Je to strašné. A tento jej muž prežíva peklo na zemi. S tou ženou, ktorá je so mnou i s mojimi ľuďmi, ktorá sa týmto spôsobom pokoruje. A čo? A ja nič nemôžem spraviť práve preto, lebo otec ju tiež neodprosil. A ona mu odpustila. A on jej povedal len, že je to v poriadku. Dcérka, prepáč mi predtým, ako pôjdem do pekla. Počúvaj, a on ide do pekla. A to nehovorím o spovedi. On ani netuší, čo ti spravil. A on povedal len, že je to v poriadku. A ja jej hovorím, keď sa vrátim z dovolenky, musíš ho nejako presvedčiť. Lebo ak on umrie teraz bez spovedi, tam nie je iná cesta. Lebo teraz hovorí, je to len v poriadku. A on vie, čo spravil. No a tak som to aj nechal. Je to v poriadku. No a taká je dráma tejto ženy. A ja hovorím, že čo? Že ona to len zamietla pod koberec, ale to niekde je schované. To, čo sa stalo pred 60 rokmi. A dnes to všetko vychádza. A myslíte si, že to je všetko zametené pod kobercom. A myslíte, že to raz nevíde? Ako keď maľujete staré steny. Sú biele a potom pleseň začne vychádzať. Ako v prírode nič nehynie, ani v duchovnom svete nič nehynie. Ak to neprejde cez Božiu milosť, cez sviatosť zmierenia, a keď to zostane na tebe, nejakí psychológovia, psychoanalytici, a oni čo? Ešte viac ťa zrania. A prichádzajú pozraňovaní. A ešte tam nejakí iní sa modlili. Rôzni charizmatici. Tam niečo ešte nahovorili. Pozraňovali ľudí. A ja sa pýtam, kto ti to povedal? Tu nejaký taký sa modlil v nejakej skupine. A ja by som sa 3-krát nad tým zamyslel, kým by som niekomu povedal, ty máš taký a taký problém. Veď na to je potrebný čas. Žiadny lekár vám nepovie hneď, ty máš asi rakovinu. To by ti stačilo na to, aby si už od dnes nespal. Veď je potrebné predtým spraviť nejaké vyšetrenia, ak chceš niekomu povedať, že má rakovinu. Oni si myslia, že máš rakovinu, lebo ťa bolí hlava. A možno nie, ale takto zraňujú ľudí. Takí nejakí pseudo-charizmatici. A ja nehovorím o všetkých, lebo sú aj úžasní. Ale sú aj takí všelijakí a potom ľudia prichádzajú zranení. Lebo takto mi to povedali na nejakom stretnutí. Nie, ale problém tu nie je. Oče, spravte nado mnou exorcizmus, lebo tak mi povedali. A to zranenie ešte je väčšie ako predtým. Tak si to vsugerovala do hlavy, lebo tak jej niekto povedal. A tak musíme byť veľmi, veľmi opatrní. Zajtra by som vám chcel povedať o jeho taktikách, o tom, ako Satan vchádza a zotročuje a hlavne poranenia otcom a klamstva. A počujte, práve to je to, ako on vás klame a vy tomu veríte. A dnes ľudia majú halucinácie, depresie, lebo veríte klamstvám. On vám povedal to klamstvo Satana, ktoré ste vy uverili. Je to vstupnou bránou a to je tým ťažším zranením. A zajtra by som vám chcel na túto tému otvoriť oči, predtým ako stadiaľ odídem. Lebo to vám pomôže uvidieť, prečo. A uvidíte, ako vám Pán Boh pomôže. Vy len musíte stať v pravde. Ale jedna vec, moji drahí, zostaňte vo viere. A túto jeden kňaz exorcista povedal, tu som si to aj poznačil, kňaz, ako sa volá, tí, čo najviac odchádzajú od viery Boha a cirkvi, tým viac sa nachádza na pôde patriacej nikomu a bez ochrany Božej. Neexistuje zem patriaca nikomu. A keďže nemáme Pána Boha, tak si pamätajte, že prichádza
nepriateľ. Neexistuje zem nikoho, že som neutrálny. A keď Pán Boh existuje, je dobre, a keď nie, nie je dobre. Tak týmto nič nestrácam. Neexistuje zem nikoho. Alebo sa nachádzaš na ľavej strane, alebo na pravej strane. Alebo si s Pánom, alebo proti. Áno, áno, nie, nie. Biele alebo čierne. Biblia je veľmi jednoduchá. Ako Jan z Janei, on hovoril priamo, on sa nevykrúcal. A dnes by určite jeho kázne neprešli. Určite by ho dnes už suspendovali, ako mi aj hovoril niekto v mojej farnosti. Niekto na mňa nažaloval a vyčítali mi, že som veľmi nábožný. Takže som veľmi nábožný. Dobre, nie? A neviem, či to je urážka alebo pochvala. Si veľmi nábožný, skľudni sa. Ale keď ja vidím, ako mladí zomierajú, viac ľudí sa dáva tetovať. Dávajú si na seba znamenie satana. Veď to je masaker, čo sa deje. Na mojej ulici hlavnej, kde bývam, je asi 5 alebo 6 tetovacích štúdií, kde čakáte v radoch. A niektorí sa celí dávajú potetovať. Neviem, či v Poľsku je to isté, ale čo to je? Taká móda? Ja si myslím, že asi nie. Chceli by sme vám ešte niečo? Lebo moje hodiny ukazujú, že už je za 20 minút 9. Nechcem vás umúčiť slovami a neviem, či vás to zaujímalo, čo som hovoril. Ten dobrý kňaz exorcista píše takú vetu. Žijeme v konzumnom svete. Človek by všetko chcel vyriešiť skratkami. Nechodí do kostola, nepristupuje k sviatostiam, nemodlí sa a stále zotrváva hriechu. A čuduje sa, že ho zlý duch atakuje. Prosí o exorcizmus ako tabletku na bolesť hlavy. Ale takto to nefunguje. Ľudia celé roky žijú v hriechu. Dlho sa nespovedajú. Žijú mimo manželstiev. Sú na strane diabla, lebo on je otcom hriechu. A je to jasné, že na nich zaútočí, až to zahučí. Najprv si treba dať do poriadku svoj život. Ak by niekto chcel kedykoľvek. Nepýtať hneď exorcizmus, ale dať si do poriadku život. A neponáhľať sa k exorcistovi. A zdôrazňujem to, lebo veľa ľudí tomu nerozumie. Stále zotrváva v hriechu, odhadzuje Božie prikázania, náuku cirkvi a to môže viesť k otroctvu. A dokonca aj k posadnutiu. A ja nezačínam žiadnu modlitbu nad ľuďmi, ktorí tvrdohlavo žijú v hriechu. A úplne s týmto kňazom súhlasím, ktorý to povedal. Lebo presne to isté robím aj ja. Nie som žiadny guru, prosím vás, oče, tu ma niečo bolí, potrebujem nad sebou exorcizmus. Neexistuje exorcizmus na vyžiadanie. Najprv treba na tom popracovať. V prvom rade, ak požiadaš, dávam ti 5 mesiacov, dávam ti recept. Keď vydržíš ako alkoholik, máš prestať piť. A pokiaľ neprestaneš piť, nemáme sa o čom baviť. Viete, aké je najväčšie pokánie pre toho, kto má veľké problémy v sexuálnej oblasti? Nie je tam niekde cez 3 dní sa modliť ruženček. Prosím vás, ako pokánie, vymažte z počítača všetky vaše obľúbené stránky. Počujte, a to je dráma. Ako to? Všetko to mám vymazať? Veď to už nepozerám, ja už to nebudem pozerať. Povedzte alkoholikovi, musím sa napiť. Povedzte tomu pánovi, ktorý má rád alkohol, že má vyliať pálenku. Ale on to nevyleje, nie? A toto je začiatok rozhovoru s alkoholikom alebo s tým, čo má problémy so sexom. Po takomto pokáni, ak niekto príde a povedal, oče, vyhodil som celý disk. A pre mňa to je niekto. Už je hodný pozornosti. Nie vymazal, ale vyhodil celý disk, aby ho nepokúšal. A dal tam nový. Viac to tam nie je, ale koľko ľudí sa bráni. Toto nespravím. Lebo už takto sme zviazaní s týmto zlom, že už si nevieme s tým dať rady. Máme tu taký krátky film, trvá len 9 minút. Tento film je dosť silný. Ak sa niekto na to necíti, môže stadiaľto odísť. A je to jeden z najlepších katolíckych, trvá len 9 minút. Viete, ako Ježiš hovorí toľkokrát o pekle.
Ale ľudia si myslia, že je tam teplo, je tam super. A my si ani len trochu neuvedomujeme, o čo tu vôbec ide. A tento film sa nazýva Peklo existuje, je spracovaný na základe sestry Faustíny, detí z Fatimy a niekoľko blahoslavených. A toto nie je vycúcané z palca, ale to je to, čo im Ježiš povedal. A keď Ježiš povedal, že tam bude škrípanie zubami, tak on nepovedal, že počúvajte a požmúrkal na vás. A ak niekto hovorí, že peklo alebo Satan neexistujú, to znamená, že tiež neverí v Boha. Protirečí evanjeliu, protirečí Ježišovi, ktorý nielen uzdravoval, ale aj vyháňal démonov. A čo povedal apoštolom? Choďte a hlasajte evanjelium, uzdravujte chorých, vyháňajte zlých duchov. Zadarmo ste dostali, zadarmo aj dávajte. A my dnes hovoríme, Boha akceptujeme, ale viete, s tým Satanom to je tak trošku prehnané. S peklom sa len straší. A dnes už o diablovi ani nemôžeme hovoriť. A tu nejde o to, že on ma zaujíma, že mi zúri okolo pečene. Ale vidím, ako ničí ľudí. A preto som tu. A preto robím to, čo robím. Lebo chcem pomôcť ľuďom, ktorí vlastne zotrvávali v tom, že Satan neexistuje. A čo nás čaká po smrti? No nebo, očistec? A ten posledný stupeň očistca, to je ako keby peklo. Ale máme nádej, že odtiaľ vyjdeme. Ale peklo to už je strata všetkého. A je to, ako hovoria, je to strata Boha navždy. A budeme si vedomi toho, že sa už nič v živote nezmení. My si nevieme uvedomiť, čo znamená nemať nádej. Že už nebude lepšie. Že už jednoducho sa všetko skončilo. Aj keď človek umiera z tohto sveta, tak si povie, keď je Pán Boh, tak budem v nebi. Ale keď už si na tej druhej strane a potom si pripomenieš, čo povedal Ježiš, že tam bude škrípanie, plač a pekelný oheň, tak to o tom hovoria evanjelia, tak o tom hovorí Sväté písmo. A je to potvrdené denníčkom sestry Faustíny. Veľa vizionármi, veľa blahoslavenými. A od nich máme to potvrdenie. A Panna Mária tiež hovorí veľakrát. Povedala vo Fatime, každý deň milióny duší ide do pekla. Či ja vás chcem strašiť? Nie. Len vám chcem otvoriť oči, že boj je o každého z vás. A má to cenu. Vyberať si a ísť každý deň za Bohom. A tento film, niekedy, keď ho pozerám, ide mi to priamo do srdca. A hovorím, môj Bože, to je skutočne hrozné. A je skutočne dobre spravený. Je to len 9 minút. A ak niekto nechce pozerať, a ja nechcem nikoho strašiť. Máme nejaké technické problémy, ale ak máte nejaké otázky, lebo ja už som hovoril dosť, nejaká otázka, počul som, že najčastejšie sú posadnuté ženy. Je to skutočne pravda? Nie, nie je to pravda. Muži. Nie je to pravda. Ženy, keď cítia problém, oni skôr vyhľadajú kňaza. A muž čaká až do konca. Ja som mal aj deti, Pán si používa ženu, nie? Ale ja si nemyslím, že ženy sú viac posadnuté. Ja si myslím, že muži. Niekto má ešte otázku? Pri exorcizme vám Satan môže povedať vaše hriechy. Všetky hriechy? Nie. Len tie, ktoré sú nevyznané. A tu je tento celý problém. Akú moc má sviatosť. To nie je len nejaké blabotanie hriechov kňazovi. Že ja niečo poviem nejakému človekovi, ktorý je ešte horší ako som ja. Ale je to obrovská moc daná kňazovi a my ju máme. Napríklad protestanti nemajú spoveď, nemajú také sviatosti ako my.
Takže my máme obrovskú armádu ľudí. Čiže nevyspovedané hriechy, Satan si s tým robí, čo chce, lebo on to vie. Ale ak sú vyznané, potom už nič nemôže spraviť. Jedna osoba je posadnutá, ale je blízko Boha, modlí sa. Ale ako keby táto moc nefungovala, ona je stále oslobodená a potom stále sa tam vracia. A prečo? Čiže ona je stále posadnutá. Môže byť, že je zlá diagnóza. Lebo normálne, ako by to malo byť, ja musím vedieť, kde je nepriateľ. To je presne ako vojsko. Máte vojakov a keď vieš, že tam je nepriateľ, tak tam strieľaš. Ale ak niekto povie, že nepriateľ je hoci kde, tak potom strieľaš naslepo. A ja nikdy nezačínam exorcizmy, keď neviem, že nepriateľ je tam alebo tam. A môže v čase exorcizmu byť toho ešte viac. Ale napríklad poznám kňazov, ktorí, ak niekto príde, povie, potrebujem exorcizmus, tak sa začína exorcizmus, sú prejavy. Po hodine kňaz preruší, príďte o týždeň. A tak sa to deje dookola, roky. A niekedy ani táto osoba nechce odhodiť hriech. A niekedy to sú prekliatia. Môže byť veľa príčin. Lebo mne sa to ešte nestalo, že po nejakom čase stále tento Satan prichádza. Ale je to ťažká práca. No čo, už to je? Môžeme zhasnúť svetla? Počujte, tu nechcem nikoho strašiť, ale peklo existuje a tu vám môžem povedať, že to je pravda. A tento film najskutočnejšie približuje túto skutočnosť. Ježiš povedal: beda človeku, ktorý zrádza syna človeka. Pre toho človeka by bolo lepšie, keby sa nebol narodil. Svätej Faustíne Boh ukázal peklo, aby sa nikto nemohol vyhovárať. Naozaj nad každým riadkom by sa dalo rozímať. Z denníka svätej Faustiny z dňa 17. februára 1937. Dnes som bola v priepastiach pekla, sprevádzaná svojim anielom strážnym. Je to miesto veľkého trápenia. Aká strašne veľká je jeho rozloha a aká veľká rozličnosť múk, ktoré som tam videla. Prvou strašnou mukou v pekle je strata Boha. Druhou, neutíchajúcou mukou je ustavičná výčitka svedomia. Treťou, neznesiteľnou mukou je vedomie toho, že údel sa nikdy nezmení. Štvrtou pálčivou mukou je oheň, čiste duchovný, zapálený spravodlivým Božím hnevom. Piatou deptajúcou mukou je stála tma a strašne dusivý zápach. A hoci je tam tma, všetci zavrhnutí sa navzájom vidia. Satani aj zavrhnuté duše vidia všetku neprávosť a zlobu tak na sebe, ako aj na iných. Šiestou mukou je neustála spoločnosť Satana. Siedmou mukou je strašné zúfalstvo, šialená nenávisť Boha, pusté zlorečenie, preklínanie a rúhanie. Všetkými týmto mukami trpia rovnakou mierou všetci zavrhnutí. No týmto ešte nie je koniec všetkému trápeniu. Sú ešte určité muky, ktorými trpia zavrhnutí každý sám za seba. A sú to muky zmyslov. Každá z týchto duší, čím hrešila tu na svete, tým je v pekle trestaná. A to takým strašným spôsobom, že to nie je možné opísať. Sú to hrozné bolesti, v ktorých jedna muka sa líši od druhej. Bola by som hrôzou umrela, keď som videla tie hrozné muky. Keby ma pritom nebola podporila Božia všemohúcnosť. Nech každý hriešnik berie na vedomie,
akými zmyslami kto na zemi sa prehrešuje, takými bude trestaný po celú večnosť. Píšem o tom z Božieho rozkazu, aby sa žiadna duša nemohla vyhovárať, že pekla nie je to, že tam nikto nebol a preto sa ani nevie, ako tam je. Ja, sestra Faustína, bola som z Božieho rozkazu v priepastiach pekla, aby som mohla dosvedčiť dušiam, že peklo skutočne existuje. O tom síce nemôžem teraz hovoriť, ale mám príkaz od Boha, aby som to zaznamenala písomne. Satani ma preto nenávideli, ale na Boží príkaz ma museli poslúchať. To, čo som napísala, je len slabým tieňom toho všetkého, čo som tam videla. A zvlášť som poznala jedno. V pekle je najviac tých duší, ktoré neuverili, že peklo skutočne je. Keď som prišla k sebe, nemohla som sa upokojiť z tohto zdesenia. Ako tam duše strašne trpia. Preto sa teraz tým vrúcnejšie modlím za obrátenie hriešnikov a ústavične pre nich vyprosujem od Boha milosrdenstvo. Dobrú noc. Nebuďte tým zhrození, ale v tom je veľa pravdy. To nie je len fikcia, ale to naozaj je. Ale keď budeme žiť takto, máme žiť tak, ako hovorí Biblia. A Biblia neklame. A raz si pamätám pred exorcizmom. Začal som čítať Bibliu. A Satan začal vrešťať. Prestaň čítať to svinstvo. Nemohol som počúvať, hlavne keď som čítal Evangelium podľa svätého Jána. A slovo sa stalo telom. On to jednoducho nemohol zniesť. A to všetko je reálne a pravdivé. A to nie je preto, aby ste nemohli spať. Veď nie sme deti. Len vám chcem ukázať, ako veľmi vás Pán miluje. A toto, že sa tu nachádzate, je pre vaše dobro. Aby ste si to uvedomili a aby vás postavil na správnu koľaj. A aby pomocou vás sa aspoň jedna duša zachránila. Aby aspoň jednu dušu každý z vás zachránil. A to bude ďalších 200 osôb zachránených. A keby vám hocikto inak hovoril, pamätajte si, to vám klame. A ja stále hovorím ľuďom, ak vám niekto hovorí inak ako Sväté písmo, náuka cirkvi a svety, on vás jednoducho klame. Skutočný otec neklame svoje deti. A ja som povedal, ja som pre vás ako otcom a ja vás neklamem a nechcem vás strašiť, ale jednoducho chcem, aby ste spolu so mnou boli tam hore raz šťastní. A mám nádej, že každý z vás tam príde. Zajtra vám budem hovoriť viac konkrétne o iných veciach. Ale mám v sebe tú nádej, že nám to stále otvára oči. A prosím vás, nepozerajme sa na seba, aký sme pekní a úžasní. Ale pred Bohom treba byť pokorný. Pane Ježišu, ja som ten posledný hriešnik. Ten posledný lajdák, ktorý je nehodný ničoho. Ale ako veľká je tvoja láska ku mne. A to je to najkrajšie, ako veľmi nás on miluje. A predovšetkým dnes, ak nemáte vzťah k Panne Márii, tak si ho prosím vás obnovte a nájdite Máriu. A ona vás cez toto prevedie. A aj keby sa peklo pred vami roztrhlo a démoni by padali z neba, ona vám neuškodí, keď ste s ňou. A keď budete chcieť ísť sami, že už ste mocní a že všetko viete, pamätajte si, pýcha vás zničí. Preto ja som sa zasnúbil s Pannou Máriou. A aj keď viem, že ja robím hlúposti, chyby a že padám, ja hreším, ale viem, že ona ma bude viesť. A keď ja spravím najlepšie, ako to viem, ona bude stále so mnou. Ďakujem vám dnes za pozornosť a keď dnes budete pred Pánom Ježišom, skutočne mu poďakujte. On vás tak veľmi miluje. Poďakujte mu za to dnes v noci. Ešte počas týchto 2 dní. Lebo to sú úžasné veci. Lebo my si to neuvedomujeme, ako veľmi nás Ježiš miluje. A jeho matka a túži, aby každý z vás bol šťastný. Tak dobrú noc.
Drahí moji, poviem vám ešte, čo povedala Panna Mária vo Fatime. Lebo viete, aké bolo prvé fatimské tajomstvo? Boli 3 fatimské tajomstva. Prvé, peklo existuje. Pravda? Druhé, čo máme robiť, aby sme neišli do pekla? Tretie, aké budú následky vo svete, keď ľudstvo nepríjme toto posolstvo pre obrátenie. A deti videli skutočnosť pekla, Panna Mária im ukázala nebo, očistec, peklo, desivá realita. A keď deti sa stretli s Pannou Máriou, pýtajú sa jej: Mária, mamka naša, ako je to možné, že milujúci Boh odsúdi ľudí na večné zatratenie? Panna Mária povedala takto: to nie Pán Boh odsudzuje, pretože títo ľudia, ktorí idú do pekla, oni si ho sami vyberajú, pretože nenávidia Boha. Nenávisť k Bohu. Vyberajú si smrteľný hriech. A človek potom ide cestou, ktorá vedie do pekla. Nenávidia Boha a takto sa začína nenávisť k Bohu. Áno, drahí moji. A biskup vo Fatime prosil Luciu, aby opísala tú celú víziu pekla. A Lucia povedala: to sa nedá. To je nemožné opísať, lebo to sa nedá ani vyjadriť. Lebo obrazy, ktoré ste videli, sú to obrazy, ale ten život je ešte horší. Lebo toto sú len pokusy ľudských predstav tejto hroznej skutočnosti. Skutočnosti, kde je maximálny egoizmus, kde nie je žiadna láska. Ale napísala to. Napísala to z poslušnosti k biskupovi. A tento opis tej hroznej vízie pekla som opísala, ale to nie je úplné, to sa nedá ani vyjadriť. A sú určité duchovné zážitky, ktoré sa dajú vyjadriť len poéziou. A takisto aj táto skutočnosť. Ale existuje nebo, moji drahí. Láska, ideme do neba. A aby sme išli do neba, treba nenávidieť hriech. Znenávidieť hriech. A modlite sa takú modlitbu. Blahoslavený kardinál Newman napísal takú úžasnú modlitbu práve o tom, aby sme znenávideli hriech. Aby sme mali odpor k smrteľnému hriechu. Ale Ježiš je víťaz nad satanom, nad peklom a smrťou. A nakoniec si zaspievame: ďakujem otcovi Petrovi, že cez neho nám Pán Ježiš povedal, že tieto všetky nebezpečenstva, ktoré nám podsúva zlý, spolu s Ježišom porazíme všetky protivenstva.